Dobrý večer, milí inteligentní investori. Pozdravujem vás zo štúdia, z provizorného štúdia Finax. Moje meno je Jaroslav Kasík a vítam vás na dnešnom webinári, ktorý vysielame naživo na naše sociálne siete a YouTube. Ja sa ešte k tomu teda dostanem. A spolu so mňou je tu Matej Ťatliak, čo je vlastne súčasný team leader v rámci oddelenia Elite a Michal Vaculík, head of sales, bývalý šéf oddelenia Elite, Dobrý večer, Dobrý ďakujem večer. za predstavenie. Ja teda na začiatok klasicky a, s takými technickými otázkami začnem. A, čiže ak nás počujete, vidíte a všetko je v poriadku, budem rád, ak to napíšete do toho četu. Čiže možno len v krátkosti, teda že vysielame naživo, ako som spomínal, na sociálne siete, na náš YouTube kanál, teda hlavne myslím, že väčšinou sa to sleduje na YouTube a na náš YouTube kanál Finax Slovakia, rovnako na Facebookovú stránku Finax Inteligentné investovanie a takisto na náš LinkedIn kanál Finax Inteligentné investovanie. Čiže máme to potvrdené, vidíme a slyšíme. Máme tu už celkom klasických, klasických účastníkov, takže pozdravím pána Miloslava a ostatných. A dnes to bude teda o elit. budeme sa baviť o tom, teda chlapci budú hlavne rozprávať, a ja budem teda len v úlohe moderátora. A čiže budú hovoriť o tom, čo je elit, trošku predstavia elit, ukážu, ako sa elit darí, zároveň nejaký spôsob náznačia, ako sa do toho elit dostať, ako vyzerá tá starostlivosť, ako pristupujú starostlivosť wealth manažerov o našich elit klientov. Ja nebudem teraz predbiehať, že čo to je, kto to je, to nechám na vás. A tiež v podstate, ako pristupujú, alebo ako sa tí wealth manažery starajú o klientov a ako pristupujú k svojim peniazom takí tí bodnitnejší privátni klienti. A ten webinár je ako vždy interaktívny, čiže môžete klásť otázky. Tie otázky sa kladú buď prostredníctvom živého live chatu na tom YouTube kanáli, alebo môžete prostredníctvom komentárov pod príspevkom so živým vysielaním na Facebooku a na LinkedIne. Čiže my sa budeme asi aj v priebehu snažiť odpovedať tým, že teda to moderujem, takže budem za vše skákať do rečí. A, ale pri našom prípade si teda tie otázky necháme na záver hmm. takže ja si myslím, že na ten úvod všetko, rád som teda, že som tu, opäť, že vás vidím aj ja, mali sme takú dvojmesačnú prestávku zavinen, zavinenú letom a, takže vyzerá, že je všetko v poriadku ja teda odozdávam slovo chlapcom chcete hneď teda pred prezentáciu nahodiť? Áno, áno, môžme Rado, spomínaš si to, ja Uh, uvediem to, že kedy sme naposledy robili Elite Webinar na tú tému? Tak, to by sme ho mohol, mohol by som si pamätať, ale myslím, a, že určite no, to bude viac ako rok. No, Niekedy no, možno podľa mňa tak máj 2022? 21. Už, šeš, maj. Takže dosť takže Akože viackrát sme sa venovali tej téme v iných webinároch, že proste existuje oddelenie Elite a nejaké štatistiky sme v jednom webinári povedali, že ako sa elitu darí. Keď sme, keď sme mali témy ohľadne investičných princípov, ale dneska to bude viac o ELIT, tak môžem už začať, áno? Nech sa páči. Uh, tu nás na, vlastne sme nasvietili, že o čom povieme si, taký základ o oddelení Finax zeli, vlastne kolega Matej predstaví, budeme sa baviť o tom, nazvali sme to cesta do Elite, ono to vlastne ale znamená, že nielen cesta do Elite, ale možno cesta k nejakým, nejakému nadpriemernej o, o hodnote finančného majetku čo hovorí nejaká prax e, za tie tri roky, čo bude existovať e, oddelenie, o nedlho oddelenie Finax Elite, čo hovorí nejaká prax o skúsenosti s klientmi. A čo je vlastne pridaná hodnota, nie, máme tu veľa manažera, ale nielen veľa manažerov, ale, ale celého oddelenia, ako sme sa posunuli. A ja by som začal takým, takým iba príbehom na začiatok, že pamätám si na moje prvé stretnutie s Jurajom Hrbatým, vlastne CEO a zakladateľom Finaxu, ako sme sa stretli v novembri, dva, pardon, novembri 2019 a akú mal víziu, vtedy mal Finax nejakých 3000 klientov a november 2019, 2019 tak zhruba 3000 klientov, a ako mi hovoril o tom, že proste cíti tú potrebu vytvoriť oddelenie, ktoré sa bude v rámci nejakých poradcov, ktorých dneska nazývame World Managery, starať, starať o klientov, pomáhať klientom pri rozhodovaní a pri riešení ich, naplňaní ich cieľov. A keďže Finax bol tedy výrazne online a na toho osobného, toho osobného kontaktu nebolo veľa priestoru, si pamätám tú predstavu jeho, že... Ak, ako videl tie čísla v budúcnosti, mne to zdalo veľmi naivné, a toto už som v pár podcastoch, ale aj v minulých webinároch hovoril, sa tak opakujem, ale pre tých, čo si to nepočuli, tak, tak áno, v tej sa mi to zdalo naivné. Ale opak sa stal pravdou a tu nám možno aj, aj vlastne takto vizuálne a prezentujeme, že koľko má elit oddelenie klientov. Kto tam všetko spadá, povie o chvíľku Matej, ale začali sme v roku 2020 v oktobri, 1. oktobra a bolo, že 38 klientov a posunuli sme sa vlastne za 3 roky, toto je úplne aktuálne číslo na niečo cez 1300 klientov, kde patria aj rodinní príslušníci a ako keby to gro, to gro je vlastne sú aktíva nad 100 000 eur a za toto odo mňa na začiatok jedno veľké také poďakovanie za dôveru, Dneska sa budeme rozprávať aj o tom, že, že, možno ako tá dôvera aj vznikla, alebo čo sú tie, tie benefity nielen oddelenia, ale ďalej aj celého Finaxu na akých investičných princípoch to stojí. Takže zo uh, do 40 za 3 roky na cesti 300, takže ďakujem za dôveru a, a my, a my pokračujeme. Určite, určite ďakujem. ja ďakujem a to si zaslúžia aj potlesk, však to sa aj potvrdzuje, že to bola dobrá voľba že hlavne za ty Michal a potom aj samozrejme ďalší kolegovia, ktorých si príjmala. Hey. Určite dobré rozhodnutie a určite akože aj biznisovo, ale aj z pohľadu tej klientskej služby to takto po troch rokoch hodnotíme. Hey. Určite všetci vo Finax ako veľmi, veľmi dobré rozhodnutie. Tak to ďakujem a vlastne ja predstavím tak Matia, že Matia je takým následovníkom mojím v rámci, v rámci oddelenia elitu, tak preberá štafetu toho riadenia a, a povie nám, ako sa to oddelenie rozvíja, ale tak, tak odozdávam ti, Matej, slovo. Ja ešte možno predtým do toho vstúpim, že ako my sme si tak aj možno trošku zaumienili, že budeme vlastne aj sa snažiť predstavovať v tom našom obsahu stále nových a nových kolegov. Ano. A ja si myslím, že máte si elit klienti už poznajú z nejakých elit videí. Je to možné? Je to určite možné. Možno, možno. <laughs> Čiže ako neznáma tvár si asi len pre klientov, ktorí nie sú elit. To bude pravda, áno. <laughs> No dobré, ja si myslím, že to môžeme posunúť toto. Ďakujem za slovo. Ja sa ešte vrátim k tomuto vlastne Finax Elite. Nech si možno nejak zrekapitulujeme, že čo za službu to vlastne je. Čo to pokrýva, aké výhody to obsahuje. V prvom rade teda máme toho World Managera. To je vlastne nejaký investičný poradca, ktorý vám vie pomôcť v tých obdobiach, keď to teda treba. To znamená s tým manažmentom očakávaní, čo od tej investície čakať, ako to nastaviť správne nejaká analýza investičného portfólia mimo FINAXu. To znamená, snažíme sa ako keby starať o ten majetok klienta v, takom tom, v takej tej najširšej podobe, ako je to možné, že k tomu sa v tej prezentácii potom aj dostaneme ďalej. Ale v prípade teda, že máte nejakým spôsobom alokovaný kapitál aj niekde inde, tak vždycky sa na to vieme pozrieť, vieme to nejakým spôsobom zanalýzovať a trošku usmerniť, že minimálne taký názor vyššie, aby ste mali riadené portfólio, individuálne riadené portfólio. sú vlastne také, také, dodatky toho, čo už dneska ponúkame, že pokiaľ si klient chce nejakým spôsobom pomiešať trošku inak tie váhy, tak toto je možné. Takisto to individuálne riadené portfólio. Nie je to možno taká dobrá cesta, pokiaľ ten klient je naozaj že bonitný, a teraz má investíciu, nejakú časť má vo Finaxe, nejakú časť má niekde inde, tak aby to celé v tej súvahe dávalo zmysel, to znamená, že ak je niečo nadvážené tam, aby sme to nejakým spôsobom prispôsobili tomu, čo ten klient drží tu, a je tam upravená poplatková štruktúra. A je to teda znamená, klienti Finaxu ten poplatok za riadenie portfólia okolo 1%, alebo teda 1% Finax Elite klienti tam majú 0,85%. No. no. Možno je či tam ďalej máme asi, hej, že ono sa to týka aj rodinných príslušníkov, že vlastne spájame, ak ste možno klienti Finaxu a máte tu rodinného príslušníka v rámci jednej domácnosti, tak ak ten majetok presahuje 100 tisíc eur, tak teda sa vás týkajú, dajte nám o tom vedieť. Dajte nám o tom vedieť a týkajú sa vás vlastne tie podmienky znížených poplatkov. Tak presne, že ako získať vlastne túto službu, že primárne vychádzame vlastne z toho, keď uh, majetok na vašom majetkovom účte presiahne 100 tisíc, dá sa to získať dvoma, alebo dá sa to získať dvoma spôsobmi, buď to tam narastiete, hej, takým spôsobom uh, vám zapneme ten elit. Nie nezbohatnete, že dáte dokopy tú sumu práve vo finanse. áno? Tak, presne tak. Alebo potom ešte druhý spôsob môže byť aj taký, že to teda navkladáte. Len tu by som možno chcel upozorniť, že môže sa niekedy stať, že klient možno to natranžuje v nejakých možno dvoch vkladoch, že napríklad pošlem 50 tisíc, potom o rok pošlem 50 tisíc, ale trh medzi tým možno trošku poklesol, že o výsledku tam mám 97, 98. Aj v takomto prípade, že túto čiastku 100 tisíc dosiahnete na vkladoch, tak aj v takom prípade vám ten elit potom vieme zapnúť. Akože nebudeme vás šikanovať, keď trhy budú padať pretože trhy Prasné. jedného dňa určite opäť budú padať. Dobre, ja sa môžem opýtať, aj mi to vysvetlí, Čiže keď presiahnem 100 tisíc eur automaticky mám zapnutý elit. Takže k tomu ano. nemusím nejak nič postupovať. Potom sa môže stať, že som teda navkladal 100 tisíc a treba s trhovým bojom som pod tým alebo sa k tomu blížim. Vtedy by som sa mal ozvať. Identifikujeme ťa. Áno. Identifikujeme ťa. A keď sme ťa teda na to neidentifikovali ako klienta, tak sa ozví, ale 99,9 prípadov to nie je problém. Ale Dobre, ak máš a... rodinu, tak sa primárne ozví toto som chcel asi vyzdihnúť, že môže sa stať, teda, že nemusí ten Finax, akože je to prirodzené, že nemusí ten Finax vedieť o Rodiných o, rodinných, o rodinných členoch, keďže tie mená dnes už nemusia byť rovnaké, ako Ani, ani mená, ale aj keď sú, tak akože túto analýzu nerobíme, že nespájame adresy klientov a ne, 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 ne potom im nevoláme, že či ste náhodou, není rodina, tak sa nám radšej rozvíja. Tak, že vlastne ten tretí spôsob, ktorý tam je presne cez toho rodinného príslušníka, ako máme to definované na tej stránke tak, že členovia jednej domácnosti, že primárne nám ide teda o to, že aby bolo jasné, že sú to proste... Uh, buď to rodina, alebo teda pár, ktorí žijú spolu, že ten budgeting je tam vlastne spojený na tú jednu domácnosť. Dobre, čiže keď Natálka bude mať 40 tisíc, ja 50 tisíc a Ela bude mať 15 tisíc na účte. Dobre, čas otázky na tvoju rodinu ešte o chvíľku. Nenechaj <súdň> <súdň> sa prekvapiť. <súdň> Mierim vyššie ako 50 Dobre, prečo je to vlastne výhoda? K tomuto sa budeme venovať vlastne celý tento webinár. Priemárne teda tým službám toho wealth manažera a možno skúsime s vami zozdielať nejaké také, nechcem to nazvať úplne, že typy a triky, ale možno nejaké také pravidlá, ktoré platia, ako sa starať o väčší balík tých peňazí, keď už ich teda vybudujem, že mám väčší objem a toto de facto platí aj pri budovaní toho majetku. Čiže toto bude tá naša hlavná téma, a ja by som chcel ale ešte takto z úvodu vám odprezentovať trošku bližšie tie výsledky, že vlastne kde sme dnes. Čo sa týka aktív pod správou, teda FINAX má dneska nejakých 480, mm -hmm. koncom augusta bol zhruba tak, za nejakých 480 miliónov, z toho 136 miliónov je vlastne alokácia, ktorú majú... Je jasné, 480 miliónov eur všetkých klientov všetkých pod správou klientov, a z tak. toho teda sa teraz pozeráme na graf, kde vidíme oddelenie ELIT. Tak, toto je graf oddelenia ELIT od začiatku roku 2021. Je to vlastne medzi kvartálne s tým, že aktuálne sme teda niekde okolo tých 136 miliónov. Akože vyzerá to pekne, vyzerá to stabilne, plus mínus každý kvartál to rastie o nejakých 10% už vlastne od začiatku toho roku 2022. Akože na tom grafe aj vidieť to, už som dostal aj takú otázku, že či sa jedná možno, keď tak rastieme o to, že možno náš hlavný akcionár si to neodložil a nezaparkoval nejaké väčšie aktíva a my nimi potom machrujeme. Tak akože podľa mňa vidí aj z toho grafu, že aj keď mohol by aj pravidelne, ale, ale nie je to tak, jeho transparentný účet môžete všetci vidieť a ako keby odporúčam, že pri možnosti prihlásenia máme transparentný účet Ivana Chrenka a Dominika Hrbatého a na ňom, budete vidieť, a na ňom môžete vidieť, ako, ak nie ste klientom Finaxu, že ako vyzerá štandardné portfólio Finaxu alebo priemerné, ako sa vyvíja a, čo vizualizujeme. Poďme ďalej asi. Kľudne poďme ďalej. Tu je tých spomínaných, áno, 480 miliónov, ktoré je v podstate všetko, čo teda má Finax dneska pod správou. Z toho tí elit klienti, ten objem, ktorý tam je alokovaný pod klientami s príznakom elit, je nejakých 136 miliónov, čiže dnes je to nejakých 28%. Takže približne štvrtina toho majetku, ktorý dnes Finax spravuje, patrí elit klientom a na početnosť je to nejakých 2,7% klientov. Čiže 2,5 človeka zo 100 má ten príznak elit s tým, že dohromady to teda majú alokáciu približne jednej štvrtiny. Akože priemerný inak objem aktív našich klientov sa v čase zväčšuje, aj priemerný ten počet sa samozrejme zväčšuje, veď to ukazujú tie čísla, ale aj ten pomer vždy nebol taký, začínali nejakým pomerom okolo 8-9%, potom po nejakom roku to bolo 12-15% a aktuálne je to vlastne, že väčšia štvrtina aktív patrí práve klientom, klientom elitu. Tak keby som tak potrhol a tak nás trošku možno také PR si vlastne spravil, že častokrát nás klienti berú ako, ako, ako možno správcu pre malých investorov, mladých investorov, pretože to je online väčšinou a tak ďalej, ale tu jasne vidieť, že, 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 Finax láka alebo, alebo priťahuje aj, aj, ľudí, ktorí majú nadpriemerný odbyt majku, Čo, čo nás teší? A veríme, že to bude aj pokračovať. Takže rastieme rýchlejšie na objeme, ktorý spravujeme, ako na počte klientov velite. Čiže akože Dobrý trend. Čiže nové vklady, tam chodia nových klientov. A môžeme aj teda, tiež... že naozaj ako, že ten podiel elit klientov na majetku stále narastá. Aj. Ja uh -huh. som len teraz kontroloval, že ak to bolo vlastne na konci roku 2022, tak to bolo nejakých 26,8 Už trošku posledného pol roka. Takže no sa. No a vlastne ako naše oddelenie rastie ako, takov, ako si hovoríme, že investovanie s ľudskou tvárou, snažíme sa byť klientom bližší. Takže dnes už máme pobočky vlastne v Bratislave, v Žiline, v Košiciach. A máme veľk aj vo Varšave. Takže snažíme sa byť k tým klientom naozaj blízko, že keď teda preferujeme ten fyzický kontakt, že vždycky to osobné stretnutie je na takéto témy ideálne. Takže snažíme sa ísť takouto metodikou, aby sme mali človeka aj na strede, aj na východe, aj na západe. A postupne uvidíme, ako to pôjde v ostatných krajinách. Ale tak už dneska to vyzerá v podstate nejak takto. V rámci Slovenska plánujete rámci otvárať ďalšie bobočky? Skôr nie. Skôr nie, pretože v stredne Slovensko dokážeme obslužiť zo Žiliny a Košic, alebo aj z Bratislavy, takže ten pomer klientov je akože stále najväčší na západnom Slovensku. Nie že častokrát, ale veľké množstvo komunikácie prebieha napríklad cez videohovory, takže snažíme sa ako keby šetriť čas klientom, byť efektívni na všetky strany. A práve aj vo Varšave, veľkého manažera, ktorého máme v Polsku, v Varšave, tak tam primárne funguje, že 90% všetkých komunikácia, lebo cez 90 je práve online, cez videohovor. Ten náš elite klient je v podstate relatívne mladý, že častokrát to býva aj preferovaná proste forma komunikácie, ale tá služba funguje aj tak, že alebo aj tak, že tá služba funguje tak, že ten veľmenežer vie za vami prísť. Čiže naozaj je tam dôraz na to, aby to bolo pre vás, ako pre klienta, proste efektívne. Takže vieme sa sredoviť v Bratislave, v Žiline a Košiciach v našich ofisoch, ale vieme kamkoľvek za klientom prísť, alebo tak. online perfektné. No dobrá, tak poďme na tú hlavnú časť. Cesta do, elite, do elit. S čím sa stotožniť? No, Načrtneme v podstate nejaké také hlavné myšlienky. Že k tieto témy tu boli veľakrát rozoberané, ale možno nejakým spôsobom ich doplniť z toho pohľadu. Staráme o nejaký väčší objem toho majetku. Čiže také nejaké hlavné tri body, horizont, rizika a investícia versus majetok, že toto sú stále väčšie otázky, keď to tak môžem povedať. A ja som si tu spravil také príklady, hej, že stále dokola sa opakuje vlastne tento vzorec. Častokrát sa ľudia na to pozerajú to optikou, že ak mám 45 rokov a do dôchodku chcem ísť v 65. roku života, tak môj horizont nie je 20 rokov. Hej, že ľudia sa, to je primárny cieľ väčšiny našich klientov, proste vybudovať si ten majetok, odniesť si ho do toho dôchodku a tam s neho potom v podstate žiť, či už ako nejaké prilepšenie k tomu, k tomu dôchodku alebo proste žiť z renty, tá filozofia okolo fire. Teraz váš investičný horizont v 45. je 40 rokov. Len v nejakom bode proste vy potrebujete prepnúť to portfólio z toho stavu, že ho budujem do toho stavu, že teraz z neho postupne idem čerpať. A treba ten horizont naozaj v prvom kroku ako keby poňať z toho najdlhšieho maximálneho hľadiska, ktorý je tam možný. Čiže toto býva relatívne akože častá téma, že vždycky sa to točí okolo toho fire. Čo sa týka rizík, 1% je stále len 1%, to proste platí, ale trošku inak to na človeka vplýva, keď má zainvestovaných 10 tisíc a trošku inak to vplýva, keď je tam milión. Že tá denná volatilita okolo 1% je proste bežná, ale ten tlak je proste násobný. Čiže preto sa aj snažíme možno pre tých klientov, ktorí tu majú väčší objem, sprístupniť tú personalizovanejšiu komunikáciu, lebo o tom sa netreba neustále baviť. Že tie nástrahy a tie pokušenia sú násobne väčšie, keď je ten objem väčší lebo v zásade máte ako keby, hej, že s jedlom rastie chuť, že keď máte 10-20 tisíc, viete si možno kúpiť auto alebo nejakým spôsobom poriešiť spotrebný úver, ale pokiaľ tam máte pol milióna, milión, viete si kúpiť úplne iné veci, že vie to reálne zmeniť život. A teraz, keď máte možno 40, 50, 55 rokov a máte nakumulovaný takýto objem, tak treba sa vždycky pozerať do, do budúcna, že keď dneska spravím možno krok, toto zahodím a kúpim si možno nehnuteľnosť alebo niečo podobné, že aký dopad to bude mať potom na to neskôršie obdobie, na tú neskôršiu fázu života. Takže tie rizika a tie pokušenia sú v podstate trošku niekde inde. A znova je to, tak, že celé je to o disciplíne. Vždycky je to o disciplíne. A investícia versus majetok, že toto býva častokrát interpretované takým spôsobom, že nehnuteľnosť, v ktorej žijem alebo v ktorej bývam sa do nejakého investičného majetku neráta, ale pri tých veľších objemoch to býva len ako keby možno zlomok z tej hodnoty, že viac sa mi vždycky oplatilo komunikovať s tými klientmi tou rovnicou, že investícia rovná sa majetok. Že proste všetko, čo vlastním, tak to je môj majetok a k tomu by som sa mal správať takým tým investičným spôsobom. Mám nejaké auto, mám nejakú nehnuteľnosť, možno druhú nehnuteľnosť, ktorú som zdedil alebo proste som kúpil s nejakým investičným zámerom. Mám niečo zainvestované vo Finaxe alebo možno aj niekde inde. To celé je môj majetok. To, čo mám doma v ponožke, je, že akože v zásade úplne tento... Nemôžem sa tváriť, že doma 10 tisíc, ktoré mi ležia v hotovosti v šuplíku, sa nerátajú do, môj, do, môjho investičného majetku. Akože všetko to, čo vlastním, tak k tomu by som sa mal zodpovedne akože postaviť týmto spôsobom. Chcem povedať, že moje peniaze alebo peniaze klientov, investorov si to zaslúžia, aby sa o ne starala, no? Áno, lebo iba tak sa dostaneš k tomu objemu veľkému. Musíš pracovať so všetkým, čo máš, nielen s tým zlomkom, no. No dobré. Tak ja to posuniem tak o myšlienku ďalej. A vlastne tieto veci sa stále tak opakujú dokola, že riziko, horizont, emócie, tak dneska budeme hovoriť o tom možno, s takými konkrétnymi príkladmi ako na ne. A tu nám môžeme vidieť taká základná, taká, taká tematická štruktúra toho, čo väčšinou preberáme na, na stretnutí pri komunikácii, od budovania majetku cez to je taká prvá fáza, kedy máme ešte aktívny príjem, inteligentná renta alebo taký ten rentierský stav, nazývajme ho stav fire, nazývajme ho stav... Uh, finančnej nezávislosti, kedy tie aktíva ten majetok, dokáže generovať taký príjem, ktorý, vás, ktorý dokáže pokryť vaše náklady. No a tá posledná fáza, nejaká generačná výmena majetku. Dneska sa budeme hlavne baviť o tejto prvej časti, a to je budovanie majetku. Ja ťa poprosím, nech sa nemusím nakladať. Rado. Máme tu pyramídu majetku že čo tu vidíme, ako, že ako je rozložený dneska majetok vo svete, je to Global World Report od švajčiarskej banky UBS, celkom aktuálny, vlastne sú to, že report je z tohto roka, dáta sú z roku 2022, 1,1% populácie uh, disponuje majetkom 1 milióna dolárov a viac, 12% populácie disponuje majetkom od 100 tisíc do 1 milióna dolárov, a, a, ďalej vidíme od 10 000 do 100 000, 34 populácia, a polovica populácie sveta disponuje majetkom do 10 000 dolárov. A teraz možno aj vy, diváci, že, že, pozrite sa na to, že kde sa dneska nachádzate. Rado, ty si hovoril už o rodine, že Natálka 100 tisíc a tak ďalej, za pardon, 50 tisíc, tak ty už patríš do 1 populácie? Nebudem prezradzať. Ťažko povedať, ako by som ohodnotil môj podiel o Finaxe. <laughs> Dobre, ako keby uh, tú pyramídu ukazujem kvôli tomu, že ak by bolo jednoduché dosiahnuť, uh, dosiahnuť tieto úrovne, milión dolárov, 100 tisíc dolárov a viac, akože keď sa bavíme o dolarových štatistikách, tak by sme tam nemali 1% a 12%, ale mali by sme to, tú pyramídu opačne. Ale bohužiaľ, že jednoduché to nie je nikde. Samozrejme, čím nižší príjem, čím žijem ako keby v časti sveta, kde, kde proste priemerné bohatstvo nižšie alebo priemerné príjmy sú nižšie, tak o to ťažšie. Ale je úplne štandardné, že ak žijeme, a to my žijeme, vo tej, tej lepšej časti, ekonomicky lepšej časti sveta, tak nikde akože nie je napísané, že, že dosiahnutie, že dosiahnutie a úrovne napríklad 100 tisíc, keď sa vieme o ceste do dá viac, je jednoduché, takže nejakých 12-13% sveta disponuje týmto. Uh, pomôžem si takým výrokom Davea Ramseyho, uh, ako keby známeho autora o osobných financiách a, a autora, ktorý napísal pár kníh o tom, ako žijú a ako americkí uh, milionári fungujú a priemerný čas, ako keby jeho výrok je priemerný čas dosiahnutia jedného milióna dolárov je 28 rokov, to znamená v štatistikách, ktoré uverejnil vo svojich knihách, hovorí o tom, že priemerný milionár na to robí 28 rokov, takže ono to nie je šprint, je to skôr maratón a len tak, že pozdravujem Jančího Tonku, nášho kolegu, tak som mu dal otázku, že na tému tohto webinára, že aká téma by ho zaujala, alebo nech otvorí nejakú nejaký citát, niečo zaujímavé, tak nezaprel sa, poprosím ťa posunúť, tak mi podsunul výrok Charlieho Mangera, Mangera, čo je hlavný spoluakcionár Vorena Buffetta v Berkshire Hathaway. A ten v roku 1990 na mítingu akcionárov odpovedal na otázku jedného divaka z publika, že teda čo mu radí, čo je najlepšia rada na tých prvých 100 tisíc dolárov, ako budovať majetok tak on povedal, že prvých 100 tisíc dolárov iz, nepoviem to slovičko, je náročné, je, je, veľmi ťažké, tak by som to povedal, ale musíš to dosiahnuť, teda ak chceš žiť nejakej finančnej slobode, musíš to dosiahnuť, no a vlastne je to v angličtine, ale tak skrátke, že, že nezaujímať sa o to, teda znamená to, že, že cestovať všade, peši, možno, že jesť cez kupóny, alebo teda stravovať sa cez lavové kupóny a proste nájsť cestu, ako dostať do rúk tých 100 tisíc dolárov a až potom, ako keby môže prísť nejaké ľahšie uvoľnenie. Takže len tá prvá veta, alebo tá prvá časť hovorí o tom, že to je extrémne náročné a to častokrát hovoria veľa autorov o osobných financiách, že tých prvých 100 tisíc eur, keď sa hovorí, že prvý milión, ale na prvý milión potrebujeme najprv dosiahnuť prvých 100 tisíc eur, je náročných. A teraz, ako sa tam dostať? Uh, ako už Matej hovoril, poď ďalej, ako už Matej hovoril, tých, tých ako keby pravidel princípov môže byť viac. Uh, tí, čo ma možno ešte nepočuli na webinároch na Finaxu alebo nejakom obsahu, ktorý tvoríme, tak ja vlastne 13 rokov sa venujem primárne ako keby kontaktu s privátnymi klientmi a v tejto rovine ako keby poradenstva sa pohybujem a bude to 3-4 tisíc stretnutí, ktoré som už absolvoval a, a okrem toho, že to milujem, tak rád akože zdieľam možno, že tie top veci, alebo veci, ktoré naozaj najviac fungujú a ktoré sa nekonečne opakujú. Sa opakujú v rôznom prostredí. A budeme sa venovať trom základným bodom, ale vybral som tri základné body, ktoré beriem, že sú veľmi dôležité. A prvý z nich je, že či je dôležitej, dôležitejšie sporenie alebo investovanie. Druhý je, že či viem, do čoho investujem. Ja tomu rád hovorím, či som si spravil domácu úlohu, čo sa týka spôsobu, ako investujem. A ako mať investície pod kontrolou, ako mať emócie pod kontrolou, pardon. A... Ak ste čítali náš blog z tohto roka je dôležitejšie sporenie alebo investovanie, tak tú tematiku poznáte, ale pre tých, ktorí ju nepoznáte, tak proste tá cesta k tým možno aj prvým 100 tisícom alebo k prvej tisícke, k prvým 10 tisícom a tak ďalej, okrem toho, že je náročná, tak, tak potrebujeme ako keby disciplínu a, a toto ukážeme o chvíľu aj na nejakých príkladoch reálnych účtoch klientov, ale čo vidíme v tomto prehľade, je tu viacero čísel a ak to vidíte dobre, tak vidíme ako keby príklad návratnosti investície po 30 rokoch. Ak je váš čistý ročný príjem 15 000 eur, a teraz, že v tej tabulke máme zoradené tu na v tom prvom riadku ročná miera návratnosti. To znamená, že 1% výnosu, 2% výnosu, 3, 4 a tak ďalej až 10%. A pod tým v druhom riadku je investovaná suma ročne. To znamená, pardon, v tomto prvom riadku máme... Nie, dobre som to povedal. A tu, tu nám máme vlastne prepočet, koľko je, to, koľko je to z toho príjmu. Takže ešte raz oprava. V prvom riadku máme percento z príjmu, ktoré viem odložiť. Tu na je to nominálne prepočítané. A výkonnosť, som sa pomýlil, výkonnosť máme tu na v tom stĺpci 1%, 3%, 5%, 8%, 10. A teda celá tá ideá, tá myšlienka toho, či sporenie alebo investovanie spočíva v tom, že či je vlastne dôležitejšie, o no, obe témy sú dôležité, ale čo je dôležitejšie hlavne na začiatku, že či sa zameriavať hlavne na ten performance, na tú výkonnosť, na hľadanie toho svetého grálu, že či 3%, či 8% a tak ďalej, alebo je výrazne dôležitejšie tá disciplína pri odkladaní časti svojho príjmu. No a vlastne ten prehľad nám ukazuje, že ak odkladám napríklad len 1% svojho príjmu, čo je zo 15 tisíc eur, 150 eur, tak môžem, môžem mať 30 rokov stabilný výnos 10%, čo je akože zhruba výnos, dlhodobý výnos amerického akciového indexu S&P 500. A po 30 rokoch dosiahnem sumu 27 tisíc zhruba. Ale ak otočím ten príklad na to, že dokážem odložiť 10% svojho príjmu, čo pri 15 tisícoch vychádza na 1500 ročne, tak už pri jednopercentnom ročnom zhodnotení, čo je pomerne málo, mám za 30 rokov 52 tisíc. Akože nie, že by sme toto nevedeli, alebo keď si to povieme, že by to bolo nejaké extrémne prekvapujúce, ale uvedomenie si to, ako keby to manažovanie tých svojich financí, tá disciplína je veľmi dôležitá a ja mám, ja mám akože z praxe práve tento, nie že pocit, ale potvrdené tú skúsenosť, že oveľa viac sa fokusujeme všetci na to, aký výnos dosiahnuť, ako na to, akú časť svojho príjmu disciplínovane vieme odložiť, pretože v čase je vlastne táto vec výrazne dôležitejšia ako výnos. Ale samozrejme, že na výnos by som nemal zanevrieť, že má by som stále hľadať najlepšie riešenie a k tomu mi môže pomôcť práve nejaký poradca alebo iný poradca, vo finaxe vás Manager. Poďme ďalej a priniesli sme aj také konkrétne príklady našich klientov, ktorých nebudeme menovať, samozrejme, ale na to, aby to bolo také, nazvime to faktografické, že si tu niečo nevymýšľame, tak som rád, že mnoho klientov, ako keby veľké množstvo klientov FINAXu, má tú disciplínu. A toto vidíme príklad účtu, ktorý je 100% akciový, teda stratégia, ako my voláme 100 na 0, teda 100% akcií, 0% dlhopisov. Tento investor, akože nie celý čas, ale takmer o, o to, od otvorenia FINAXu, dneska to bude cez 5 rokov, tento investor investuje v tomto portfóliu 5 rokov, 1000 eur mesačne posiela do tohto portfólia a mal tu ako keby aj také mimoriadné vklady, 5000, 5000, tu na už ku koncu to nebola tisícka mesačne. Ale čo môžete vidieť, táto zelená prerušovaná krivka sú vklady investora, vklady toho klienta a tá modrá krivka je vlastne aktuálna hodnota v tom danom čase toho portfólia. Tu vidíme rok 2018, 19, 20, 21, 22, 2023. E, vidíme tu z toho pohľadu, že tento investor navkladal 77 tisíc a aktuálna hodnota účtu je takmer 89 tisíc, teda je v nejakých 15% v pluse. A keď sa dobre pozriete na ten graf, tak vlastne tie, tie nožnice, ak by som to povedal, medzi vkladmi, medzi tou zelenou a modrou sa rozchádzajú v čase že ako keby na začiatku žiadna sláva, že proste aj v roku 2018-2019 je vidieť, že vklady versus výnos toho portfólia boli takmer identické tu mierne v pluse. Toto je vlastne korona kríza, kedy bol aj v mínuse tento investor, ale v dlhodobom horizonte, aj keď trhy nám posledný rok a pol ako keby stále sú v mínuse, tento rok nám síce rastú, ale rok 2022 nebol zrovna najlepší, tak môžeme vidieť, že tento investor je vlastne už od roku nejakého 2020 v kontinuálnom pluse na tom portfóliu, aj keď prichádzali nejaké prepady. Takže vyzerá to ako keby jednoducho. Chceš niečo povedať? Len akože páči sa mi aj ten moment, že v tom roku 2022, keď tam vidíš to mm -hmm. spomalenie, na tom trhu, tak ešte tam prišiel aj ten mimoriadný vklad, že toto je pekný príklad, že ako sa k tomu treba stavať. Hej, ty tu na ešte ten keď to ten trh ponúka, tak ako treba to využiť. A pri takomto portfóliu, pri takomto nastavení mám väčšinou skúsenosť s ľuďmi, ktorí dlhodobejšie investujú, že berú to tak viacej v pohode, keď, keď vidia na tom svojom portfóliu stále nejaké zelené číslo, nejaký plus, že aj keď trhy padli, alebo tie akcie padli o 15, 20, 25 minulý rok, tak pokiaľ tam vidíte zelené číslo, ste viacej v kľude. Ale stále je to len tá emócia okolo toho, ktorú treba zvládať. A ukážem aj druhý príklad, ktorý nie je taký dlhý, je od augusta 21, to znamená, že nejaké dva roky, tiež investor, ktorý v priemere vklada zhruba 1000 eur mesačne a dokopy navklada 49 000, hodnota portfólia 49 400. A to je vlastne, ja by som to takto ukázal, že ten druhý investor investuje niekde od tohto bodu, od nejakého augusta 21, 21, 22, 23. Ale vidíme, že proste ten výsledok sa nedostavuje. To znamená, že tu nás sa ten čas ešte neprejavil a práve tento investor alebo tento klient zažil tú väčšinu tých svojich vkladov v období, kedy je ten akciový trh klesal, takisto má plne akciové portfólio 100 na 0. Takže čo týmto ako keby chcem povedať, je, že to dlhodobé odkladanie, alebo tá, tá disciplína v odkladaní časti toho príjmu a tá pravidelnosť sa v čase vždy ukazuje ako tá výrazne dôležitejšia. Ale, a to je druhý dôležitý bod, že či viem, prečo investujem tak, ako investujem, alebo nejaká logika, nejaká logika tej domácej úlohy. Ja hovorím, že, že čo je moja domáca úloha, že akým spôsobom som si skontroloval alebo overil, že či ten spôsob, ktorý investujem, je správny. Spravili sme v minulosti aj iné webináre, výrazne konkrétnejšie na investičné princípy a pravidlá. Ja by som tu ako keby vytiahol ten jeden z hlavných filozofických smerov FINAXu a to je pasívne investovanie, teda že kopírujeme indexy, nesnažíme sa robiť zázraky, pretože je dlhodobo vidieť, že, že pasívne indexy na 10, 20 a viacročných horizontoch porážajú tú aktívnu správu. Samozrejme, čest výnimkám, ale tie štatistiky sú proste neuprosné čo vidíme na tomto grafe? Vidíme tu krivku od nejaká, alebo teda od nejakého roku 1950-60 až po súčasnosť a vidíme tam, je to vlastne priemerný ročný výnos amerického indexu S&P 500 za obdobie posledných 30 rokov. Vysvetlím. Ak sa pozerám na to, že tu mám nejakú hodnotu 10% a prejdem sem do súčasnosti, čo zhruba zodpoveda tým 10% tam niekde, tak to znamená, že po, za posledných 30 rokov, keby ste investovali pre 30 rokmi až do dnes, tak váš priemerný výnos je 10%, samozrejme nominálne, bez započítania inflácie. To znamená, že každý bod na tejto krivke nám zobrazuje výkonnosť amerických akcií od toho daného bodu alebo toho daného roka, roku, 30 rokov dozadu, aký bol priemerný výnos, takže vidíme, že americký akciový index sa dostal tu na niekde v čase vrcholu technologickej bubliny v roku 2000 aj na výnos 15 ročne za posledných 30 rokov, takže hýbe sa, hýbe sa ako keby v rozmedziach na tomto grafe od 8 do nejakých 15 Na 30-ročnom horizonte samozrejme sú to dlhé horizonty, ale ako hovoril Matej, že častokrát premyšľame nad nejakým horizontom spôsobom, že do dôchodku a tak, ale tam, tam to vôbec nekončí. Hej, že ten, ten, majetok treba správať ďalej a vidíme, že akciový index... Chcel si niečo Chcem sa ťa opýtať, lenže... Toto vlastne viem prečítať takým spôsobom, že ak by môj investičný horizont, 30-ročný, skončil niekde pod dotkom bubline, hej, že povedzme niekde na tom no. dne, no. tak vlastne moje priemerné zhodnotenie za tých posledných 30 rokov bolo nejakých 10-11 Áno, áno. To znamená presne tak, že kebyže, dobre, to dno bolo tu na niekde v roku 2002, 3, 3, 2003, takže aj keby ťa na konci tvojho investičného horizontu vlastne dobehla tá, ten 50-percentný prepad indexu S&P 500, zhruba 50-percentný mm. prepad, tak stále tvoj výnos, ale taktože, že samozrejme, že by klesol z 15 na 10, čo ako keby 10 beriem všetkými desiatimi, ale mať 15% per annum a 10% per annum za 30 rokov je rozdiel, ale stále je to 10%. Takže, takže je to dosť zaujímavé. Dobre. Uh, preletím aj obdobia kratšie, lebo často keď dostávam otázku, oj, to 30 rokov, to sa vám krásne hovorí. To je taký alibizmus, že investuje na 30 rokov. Dôležité pri tomto je ale poznať, uh, že keď hovorím o tom, že mám nejakú skúsenosť, kedy proste tie príbehy investorov dopadajú dobre a zle, tak oni dobre dopadajú vtedy, keď tam naberieme ako investory nejakú, nejaké kritické myslenie, nejakú úroveň toho poznania a že, že proste to, že musím sa starať o svoje peniaze a inak tomu hovorím, dost, alebo musím dostávať dobré a kvalitné informácie v správnom čase. Na 20 ročných horizontoch znamená tá istá logika, len 20 ročné horizonty, už sú tie výnosy ako keby rozptýlenejšie. Vidíme, že následkom veľkej hospodárskej krízy z roku 1929, tu vidíme tieto, tieto výkonnosti, že keby ste fakt v tom najhoršom momente pred veľkou hospodárskou krízou takmer 100 rokov dozadu investovali, tak váš výnos po 20 rokoch by bol kladný, ale bol by iba zhruba 2%. To je jedna z najhorších výkonností akciového trhu za zhruba 100 rokov. Ale, ale vidíme, že ten range sa pohybuje od 2% až k 18%, takže u týchto 20 ročných horizontov stále pozitívne, no ale 10 ročné horizonty by som mal vedieť, že, že tam nie vždy dopadol ten akciový trh iba v pluse, takže znamená to, že áno, dlhodobo akciový trh je profitabilný, ale už na 10 ročnom horizonte máme momenty, kedy by vaša investícia mohla skončiť v mínuse. A teraz toto, toto nie je vytváranie nejak, nejak alibi alebo, alebo podobne, ale máme mnoho klientov, ako Finax rastie, tak tá najväčšia báza klientov sa nám pridala posledné 2-3 roky. A práve tie posledné 2 roky, ak ste investovali a neinvestovali pravidelne, tak pravdepodobne máte tú investíciu v mínuse, ale buď v ľahkom alebo možno aj mierne väčšom mínuse, keďže tie, tie trhy si vyberajú teraz z prestavku, ale ak poznáte informácie o finančných troch, ak poznáte tie dáta, ak poznáte tú minulosť, tak nie je to nič, čo by sa v minulosti nestalo. A v minulosti vidíme, že boli aj dekády, kedy kedy vlastne za celú dekádu si mal výkonnosť v záporných číslach. A aj napriek tomu, hop, aj napriek tomu sa tie čísla dostali na 20 a 30 ročnom horizonte vždy do, do kladnej, do kladných úrovní. Takže disciplína, poznať ako keby tú, tú situáciu na trhu, poznať do čoho investujem a keď mám tú domácu úlohu spravenú, tak minimálne mám ten, ten komfort toho uvažovania, že počítam s tým najhorším scenárom, k tomu sa ešte dostanem, pretože mám taký pekný príklad, on sa tak ľahko hovorí, že ako mať emócie viac pod kontrolou. A ľahko sa to hovorí, ťažšie sa to realizuje a ja by som si, som, som čítal na Twitteri od jednej našej partnerky v rámci Chorvátska, taký jeden pekný citát, pochádza z Ázie, tak poviem, že, alebo taký prí, príklad, príbeh. Žite najskromnejšie, ako môžete, keď ste mladí, aspoň na 6 mesiacov, vlastnite čo najmenej, bývajte v malej izbe, jedzte fazulky s rýžou, takže pochádza to z takého, z takého azijského prostredia, ale čo to znamená, tá pointa toho je, že po tomto... Ak budete musieť v budúcnosti niečo riskovať, nebudete sa bať najhoršieho možného scenára. Ak si ten najhorší možný scenár už na vlastnej koži raz vyskúšate, tak pravdepodobne budete naňho oveľa pripravenejší. Ale ako sa hovorí, že nepotrebujem skočiť do studne, aby som vedel, že si ublížim, tak poznať niekedy znamená viac ako to aj zažiť, alebo znamená to, že byť pripravený. A, a presne o tom toto príslovie vie, že... A to je taká moja otázka na vás, že či poznáte najhorší scenár svojich investícií. Pretože ak poznáte najhorší scenár svojich investícií, tak nemôžete byť prekvapení, ak akciový trh klesne o 50 Problém by bol, ak akciový trh narastie o 50 a vaša akciová investícia nenarastie aspoň o túto úroveň. Keď ste pasívny investor, tak sa vám to vlastne nemôže stať, pretože my len kopírujeme vo Finaxe napríklad investície. Môže sa vám to stať a samozrejme, že je veľa príkladov z trhu, nechcem menovať, uh, situácií, kedy akciové trhy rástli, ale investície investorov nerástli. Tak to je ten, kto rád sedí oproti mne, tak na mňa pozerá a usmieva sa. Rozmýšľam, na čo myslíš? No, uh, hey, mám, nejaké, že, mám nejaké tipy. Žiadne, žiadne hejty tuto z lokálneho trhu a podobne, ale tá štatistika hovorí za všetko, hey, že proste tí aktívni portfólio manažery majú to ťažké. To bojovanie ako keby s pasívnymi investíciami nie je jednoduchý chlebiček. Na jednoročných, trojročných horizontoch častokrát dokážu tými rôznymi trendami porážať, ale ako sa náhle pozrieme na 5-10 a viacročné horizonty, tak, tak sú tie čísla proste katastrofálne. A zažil som bohužiaľ na vlastnej koži túto situáciu, kedy investície akciové nezodpovedali vývoju trhov. No a keď vidíte na Marku na Markíze. Tak to no, poviem že... to sa tak, aj, hovorí, že keď už na Markíze vidíte, že akcie rastú, tak proste keď sa stretnete so svojím privátnym bankárom a spýtate sa ho, prečo jeho akciový fond nerastie, tak sa to veľmi ťažko vysvetľuje, ale tá, tá pointa za tým je, je možno zložitejšia. Ale ak poznáte najhorší, takže naspäť tej téme, ak poznáte najhorší scenár svojich investícií, môžete byť výraznejšie pripravení. Myslím si, že vo februári 2021 sme túto s kolegom Radom Kasíkom robili práve taký webinár, kde sme všetky triedy aktív od akcií, dlhopisov, kryptomien a tak ďalej analyzovali realitných fondov, korporátnych dlhopisov, analyzovali a ukazovali vám vlastne, kde je to dno, ako sa to správa, ako sa tie investície správali počas najväčších kríz a podobne. Takže buďte pripravení na najhorší scenár. To znamená, že ak príde, tak nebudete šalieť z toho, že, že, že čo sa deje s vašou investíciou. Ako sa to hovorí, ťažšie sa to predýchava. A Matej veľmi dobre povedal, že síce 1% je vž stále 1%, uh, tá investície sa hýbe rovnako, či tam máte 100 eur, 10 tisíc eur alebo 1 milión, ale prax mi hovorí jasne, že keď mi 1 milión, akože nie o 1%, ale keď mi 1 milión klesne o 10%, alebo o 20%, tak sa bavíme už o hodnote, ktorá predstavuje majetok, ktoré, ktorý niektoré rodiny za celý život nedajú dokopy. Akože pri 10 tisícoch, keď ti padne mesiacia o 2 tisíc, tak ešte dokážeš akože to rozdýchať. Pri 1 milióne, keď ti padne o 200 tisíc, tak je to stále to isté percento, ale spáva sa ti výrazne horšie a samozrejme, že čo k tomu pomáha je tá, tá, dlhodobosť, tá kontinuita a poznanie toho, čo sa môže stať. Tak odozdávam slovo. Tak. Áno, však tak v podstate toto všetko platí, že to sú také tie hlavné body, o sa o ktoré sa často opierame, však vlastne v, všet, v celom tom kontente, ktorý vytvárame. A chceli by sme vám možno v tejto časti aj trošku tak konkrétnejšie načrtnúť, že ako možno náš priemerný elit klient vyzerá, kto to je, možno aby ste mali lepšiu predstavu. Čiže nejaký, nejaké také príbehy elit klientov, skúsenosti veľk manažérov. čo hovorí prax. Že my máme veľmi mladých tých elit klientov. Že keď to porovnáme s nejakými privátnymi bankovníctvami, um, Rado, ty vieš, koľko má náš priemerný elit klient rokov? Fú, ani nie. Viem že, viem, že priemerný klient je niečo cez 36 rokov, tak si myslím, že to bude veľmi podobné. Možno trošku vyššie. Je to 46. Oj, tak dosť vyššie. Je to 46. Aj to je stále veľmi málo. Takže väčšinou, väčšinou to bývajú starší ľudia, ale no, akože ten priemer na tých bankovníctv, ako v bankách je niekde okolo 60, Takže je to aj tou tradíciou, alebo tým, tou tradíciou toho trhu, že neboli iné možnosti peniaze mať iba v banke, takže logicky, keď si zarobil v 90 rokov a po roku 2000 tam, ale ja by som k tomu ešte dodal jednu myšlienku, že je to aj tým, že ten segment uh, robo-advisorov alebo robo-poradcov, teda to, čo Finax je, tak keď sa pozeráme na americké dáta, európske dáta, tak tá adaptácia je práve u tých mladších ročníkov. No. Že proste nie je tam taká adaptácia ako keby toho online sveta investovania u, u, u klientov, ktorí, ktorí sú starší alebo že, ktorí sú povedzme už v dôchodkovom veku, že skôr výnimkou, mm -hmm. Ale Matej, neviem, či to tam máš niekde pripravené, že aký je náš najstarší klient? Uh... Nemáš to tam? Ale málo... Nemám to tu, ale mám to číslo. <laughs> myslím, že 87 alebo 88. A najmladší je 19. Myslím že, je, 80, myslím, že 82, iba, myslím, že 82, myslím, že 82, keď sa myslím, že 82, Ej. som 82. môžem klamať, nie som si istý, že nepamätám si to. Ale elit. klientov sa baví. Ale je. elite hey, klientov, hej, hej. Že, že možno, že niekto z klientov je starší, ale zase úprimne je to rodinný príslušník, že sám si akože neotvoril mm -hmm. ten účet, ale pomohli mu rodinní príslušníci otvoriť účet čo je takže, doma, to sa počíta. Takže ďakujeme. A zase to len potvrdzuje, že proste online robo poradca, ty to povedal, že ako s ľudskou tvár. Tak akože s ľudskou tvárou tu už jeden režim chcel fungovať. Dúfam, hm. <laughs> že tento vydrží. Nie. Dobre, prepač. Ale akože áno, že z logiky veci, akože predávame investície cez internet, takže ten klient, profil toho klienta najmladší aj v tom, v tom elite segmente tá priemerná lokácia, priemerná investícia na tých účtoch je 150 tisíc, akože konkrétne je to 149 800, čiže nejakých zaokrúhlených 150 tisíc, čiže nejak takto, kebyže to prepočítame, spriemerujeme, tak zhruba toto je profil nejakého nášho priemerného elit klienta. A teraz my sme sa pýtali aj našich veľk manažerov um, nejaký taký, no, bol to v podstate dotazník, že na základe ich skúseností a tých rozhovorov s tými klientmi, čo považujú za najdôležitejší cieľ, za najväčšie rizika a tak podobne. Čiže tento prieskum by sme si takýmto spôsobom chceli aj trošku nazdielať. Možno načrtnem, že v budúcnosti, pravdepodobne v tomto kvartáli by sme chceli takýto prieskum robiť aj teda konkrétne na našich klientoch, Čiže ak to sledujú práve teraz nejakí naši elit klienti, tak pravdepodobne vás v priebehu najbližších mesiacov kontaktujeme a doručíme vám takýto dotazník, budeme sa veľmi tešiť na vaše odpovede. Ale však tých dotazníkov, akože v zásade, ako sa starať o klienta a akým spôsobom sa vyvíja to investičné poradenstvo vo svete, že toho je viac, niečo máme aj trošku ďalej v tejto prezentácii. Takže ale v zásade, akože tie tá hlavná kostra, že o čo nám vlastne ide. Čo považujú elit klienti za svoj najdôležitejší cieľ pri investovaní? Aj, nejaký taký možno kontext, že aký je rozdiel medzi tým elit klientom a neelit klientom, keď to tak poviem, že v prioritizácii tých cieľov tam nejaký, vysok, nejaký veľký rozdiel, akože nevidíme. Hej, že dôchodok, zabezpečenie, témy okolo FIRE na druhom mieste zabezpečenie detí a rodiny, ochrana pred infláciou a reálne zhodnotenie prostriedkov. Že toto sú také tie hlavné témy tých rozhovorov, že hlavné ciele a takto, akože tie debaty sú väčšinou okolo tej FIRE, okolo toho FIRE, ako nakumulovať ten kapitál, ako sa k nemu potom na dôchodku správať, koľko potrebujem zhromaždiť z tejto sumy, ako dlho viem vyžiť, koľko z toho viem vyberať, či tam niečo zostane o 20-30 rokov, keď to budem čerpať a tak ďalej. Čiže toto je akože tá primárna, tá primárna téma a potom zabezpečenie tých ostatných rodinných príslušníkov. Čo sú najväčšie obavy klientov pri investovaní? Čo považujú za najväčšie riziko? Trhové riziko, inštitucionálne riziko, strata reálnej hodnoty investície. Toto sú primárne také tie prvé rozhovory s tými klientmi, lebo však v, my sa s vami stretneme vždycky aj vtedy, keď možno ešte nie ste klient, ale rozmýšľate nad nejakou vyššou alokáciou. Um, tak vždycky si akože na to sadneme a toto sú často, často opakované témy. Aj, že toho trhového rizika je prirodzené, že sa ho ľudia boja. Však nie je to nikdy príjemné pozerať sa 2-3 roky na červené číslo, môže sa to stať. Ja si vysvetlím, čo je trhové riziko. No. To znamená, že keď mi padne investícia o 20%, to je tak, trhové riziko, áno? Tak, tak, tak. Pohyb hodnoty investície. Pohyb hodnoty investície. A čo je inštitucionálne riziko? To už inštitucionálne ale riziko... Ale krásne vysvetľujú v krásne ale, ale povedz tvojimi slovami. A keď ja používam ten radov príklad väčšinou. No, tak ho použij. Ten ktorý, lebo ja neviem, čo, to je, čo ty myslíte. je, e, že že riziko Finaxu? Keď áno, že, že, v podstate, keby že sa Finaxu niečo stane, alebo nejakému OCP, alebo v podstate niečo sa stane tej inštitúcii, cez ktorú ja investujem, tak uh, ty máš to dobré prirovnanie s tým katastrom a to je vlastne taká tá najčistejšia forma, a je, že toto keď uh, sa tomu klientovi dobre vysvetlí tak zrazu to pochopí, a akože v zásade žijeme proste v kapitalizme, môj majetok je môj majetok, to čo je napísané vo výsledku na mňa je moje a nezaujíma ma či sa tej inštitúcii, cez ktorú investujem niečo možno stane v budúcnosti či už je to Finax alebo niečo iné akože je to môj majetok čiže keď si to premietneme do toho tvojho príkladu s katastrom. Ten byt je stále môj, aj keby, že kataster, teda nie je štátna inštitúcia, ale akože je to nejaká súkromná, súkromná záležitosť. ako stále je to môj majetok. No, strata Dobre, reálnej hodnoty. A ja by som k tomu ne? len dal, že, že to, akože je to inak... Teraz sme tú tému práve riešili aj v rámci našich nejakých polských aktivít, a presne sme s tomu venovali. Je to, je to definované v zákone o cenných papieroch a je to celosvetovým štandardom u brokerov aj zahraničných, či je to Európa alebo Spojené štáty a zvyšok sveta. Majetok klientov je segregovaný od majetku FINAXu, to znamená jednoducho povedané, výplaty pre zamestnancov a náklady firmy sú na jednom účte, klientské peniaze sú na samostatnom účte segregované. Tak nie je to v jednej súvahe, je to rozdelené, tak to musí byť a to je štandard. No a strata reálnej hodnoty, ja to, te to preskočím, teda že inflácia? Mm, mm, to je inflácia. To je také najčastejšie objavujúce sa, hlavne možno v minulom roku, keď sme mali 1 ,1, 14 takže vtedy to bolo, bolo obdobie, v ktorom sa riešilo teda to že strata reálnej hodnoty tej investície, či to je, nie je to riziko, akože vždycky proste platí, že ten horizont, treba sa na ňoho pozerať na čo najdlhšiu dobu. A v podstate tie grafy, ktoré si ty ukazoval na tej S&P 500, na tých 30 rokoch to pekne akože zobrazujú. A väčšina, predpokladám, že naozaj väčšina, väčšina ľudí tu má ten horizont, pokiaľ sa bavíme o tom dôchodku, tak je to 30 rokov. Lebo ten horizont nekončí tým, že idem na dôchodok, ten horizont končí proste neskôr. Čiže tam treba proste len držať. No dobré, čo sú najdôležitejšie faktory, pre ktoré sa klienti Finaxu rozhodli mať u nás nadpriemerný objem aktív, čo u nich najviac zavážilo pri rozhodovaní? Transparentnosť a bezpečnosť, vzdelávanie, pasívne investovanie s personalizovaným prístupom toto sú presne odpovede toho štýlu, že keby že chceš zadefinovať Finax, tak si myslím, že toto chceme robiť a chceme sa takýmto spôsobom prezentovať. Snažíme sa byť čo najviac transparentní, bezpečnosť jasné, vzdelávanie, všetky tie formy, ktoré vlastne poskytujeme, že akože toto v podstate je popísaný náš brand, akým spôsobom sa ho snažíme tvoriť. Akože dobre si to pomenoval, že ten rozdiel medzi elite mimo elite, akože, že tam až taký obrovský v tom vnímaní nie je, ale to ja, ja, sa teším, že prišli tieto ako keby odpovede, pretože... Toto ano, je... manažery. To, to, je akože pohľad našich siedmých manažerov, čo ktorí zhruba oni dotazní, alebo čo tak, čo po stovkách klientové. a stovkách stretnutí, akože nezávis, nezávisle od seba, ale ona tá transparentnosť, verím, že to cítite, ak ste klientom Finaxu aj, aj sám, že sami, že množstvo blogov, množstvo obsahu, či v newsletteroch vám to posielame, alebo máte aplikáciu, môžete sa dočítať, či v takýchto webinároch, kde je priestor na otázky, v podcastoch, ktoré tvoríme, tak sa snažíme ísť akože s tou kožou na trh. A nie je to market štandard. Market štandard je, že neviete, koľko platíte za svoje investície. A najčastejšie, keď si mal v tom, že čo je nejaká služba elit, tak tam bolo, že analýza portfólia. To napríklad znamená to, že to tu ako oprímne, že 9 z 10 klientov potenciálne, ktorí nás oslovia, že sa chceli stretnúť, tak nemá prehľad o tom, koľko ich stoja ich investície, pretože vám príde raz ročne jeden poplatkový výpis, ktorému sa nikto nevenuje. A ja mám rád ešte takú, takú vlastnú analýzu, že keď som v ktorejkoľvek napríklad v banke alebo inštitúcii, ktorá ponúka nejaké investície, tak pozor na mňa, ak ma nikto sleduje. Tak rád sa robím hlúpy a nechám si poradiť. A akože veľa vecí sa podozvedám o investíciách, ktoré som ešte nevedel. A pozistujem, že aj vlastne častokrát to nechcem haniť, poradcovia nemajú prehľad, aká je nákladovosť tých investícií. Možno máte rovnakú skúsenosť, tak verím, že skúsenosť našimi world manažermi a všeobecne s Finaxom je taká, že, že tá transparentnosť, hlavne sa bavíme asi ja mierím, akože k nákladom a poplatkom je jasná. A nie je štandardné. A že ako keby nejaký náklad, ktorý platíte za službu pri správe o váš majetok, nie je vnorený vnútri v produkte, ale ako keby uhrádzaný nejak extra. Takže ten market štandard je, že tie poplatky sú v tých finančných produktoch, napríklad v podielových fondoch. Pýtate sa v bankách aj na Finanx? <laughs> uh, áno a rád nechávam potom na konci toho rozhovoru, som taký, že na konci to vybalím, že čo robím a rád tam nechávam aj vizitku alebo, alebo nejakú informáciu, že nainštalujte si akože množstvo stretnutí v bankách, teraz ma tam budú ukrižovať nejakí riaditeľi a podobne bank, že množstvo stretnutí v bankách končí tým, že nainštalujem aplikáciu tomu zamestnancovi, ale nie s aktiváciou účtu, ale že aha, aplikácia a že pozerajte si o investíciách. Akože vôbec to nie je také, že tam hajrujem nových klientov alebo akvirujem, ale skôr je to, že tu sa viacej dočítate o investíciách a lepšie poradíte vašim klientom. No, tak akože... Kruté. <laughs> ale pozri sa, pre, pre väčšinu klientov podľa mňa, že dobre. Klientov tých bank. Dobre. A posledná. Čo má pre klientov najvyššiu prioritu od 1 po 7? toto bola zoraďovačka, a akože vyšla dosť jednoznačne, že na prvom mieste je bezpečnosť. To určite platí, pokiaľ teda máte v pláne niekde investovať nejakú výraznejšiu časť svojho majetku. Takže cel, všetky tie otázky ohľadom rizík treba mať zodpovedané a myslím si, že skrz tú transparentnosť a ten prístup, ktorý sa snažíme mať, tak Myslím si, že to, že to je akože hlavný dôvod, prečo sa ten klient vo finále pre nás rozhodne. Šetrenie času, jednotný a automatizovaný prístup pri investovaní, nastavím a môžem zabudnúť. Takže toto je obrovská výhoda. Finaxu aj povedzme tých roboadvisorov obecne, akože funguje to. že v zásade, keď si po, po, pozriete tie nejaké porovnanie, čo, čo robia aktívne fondy, akým spôsobom dokážu porážať, respektíve neporážať benchmarky, tak na tých amerických triedach okolo S&P je to 98% tých, tých aktívne riadených fondov v podstate neporazí ten svoj benchmark. Takže efektívne investovanie má byť nákladovo lacné, má zarábať toľko, čo približne trh, a nemá vám brať veľa času, aby ste sa vy mohli možno profesne nejakým spôsobom vyvíjať ďalej a míňať ten svoj čas, možno na rodinu a podobne. Individuálny prístup, pochopenie a pomoc pri naplňaní cieľov klienta. Toto si myslím, že sa dá tiež aplikovať pre celý ten kmeň, ktorý Finax má, ale pre ten kmeň Finax elite klientov je to ešte umocnené tým individuálnym prístupom toho world Takže naozaj je to taký ten personalizovaný prístup. Poďme sa porozprávať o tých cieľoch. Poďme to rozbiť na drobné a nastaviť to tak, ako treba. To si vždycky ten klient váži. Výkonnosť, finančné vzdelávanie, poplatky, široká ponuka služieb, tie rozšírenia, brokery, GRP a podobne. Takže je to dobrý doplnok, ale v zásade to nie je ten ťahuň. Že tá bezpečnosť, šetrenie času a individuálny prístup, to je proste tento gro, tieto tri veci, ktoré m, si myslíme, že vďaka tomu sme na tom trhu aj v porovnaní možno s konkurenciou úspešnejší, keď to takto poviem. Tá rozšúrená ponuka služieb častokrát býva v private bankingov alebo vo wealth managementoch takým, takým lákadlom, takým pozlátkom. Akože moja rada, len trošku kritického myslenia, že či sa práve vám dostala do rúk tá zázračná investícia za 12%, a máte posledný týždeň na to, aby ste povedali, či do toho chcete investovať. Možno sa vám už také niečo stalo, takže vždy premyšľajte nad tým, že kto takto investuje, ako sa tá investícia bude správať, keď príde taká riadná kríza, mm. že, že S&P 500 bude minus 50%, ako rýchlo sa dostanete k peniazom, aká je motivácia toho poradcu, že vám to ponúka, ako je odmeňovaný a podobne. Nie je ľahko zistíte, ale keď si dáte tieto otázky, častokrát tú od, na tú odpoveď prídete aj sami. A viem, že si takéto otázky častokrát nekladieme. Že to nie je štandardom, že neradi hovoríme nie. Inak na Slováci veľmi neradi hovoria nie, alebo nevedia hovoriť nie. A tým pádom častokrát ľudia, ktorí majú aj väčší objem majetku, radšej kývnu, že veď ah, len 50 tisíc tam dám. <laughs> Nech mi dá pokoj. No a potom, potom sa to ťažko spája do kopy a vyťahuje a, a, a ruší alebo častokrát už ten klient aj neuvidí peniaze naspäť. Dobre, ale to vám taká súka, prepad, že s tou širokou ponukou služeba vidím, že nevnímame tak, ako keby tento dopyt. Nie, nie U nás. Akože jednoznačne tam bola tá bezpečnosť zašetrenie. My sme vytiahli akože pre zaujímavosť, ko, tuto kolega Matej povie, že aj jeden prieskum vlastne americkej internetovej stránky wi možno poznáte, je to web, ktorý sa venuje analýzám finančných nástrojov a robí aj rôzne prieskumy, rôzny, robí rôzny obsah vzdelávací. A jeden z tých obsahov je vlastne prieskum medzi americkými privátnymi klientmi, ktorých ako keby vyspovedal rôznymi otázkami, ako sú spokojní s rôznymi oblastiami, tak vlastne Matej, tým si vytiahol také dve hlavné? Áno, že zobral som nejaké také dve najhlavnejšie, alebo také zaujímavé, tak ich označím. A tento prieskum vlastne Voucher zrobí ako keby opakovane, že oni tam porovnávali v tom poslednom takú tú post-covidovú dobu, alebo teda súčasnosť a to, čo bolo pred covidom. A vlastne apelovali tam na to, že ako sa mení tá komunikácia v investičnom poradenstve. To znamená možno pred covidom, že 38% tej komunikácie prebiehala nejakým takým mixom, že aj virtuálne, aj osobne. Iba virtuálne to bolo nejakých 12%, ale polovica, že 50% takmer, bola iba osobne. A ten trend sa nám v podstate aj vďaka tomu covidu trošku zmenil a pokračuje to vlastne aj dnes, hej, že v súčasnosti. Iba osobne je tam 28%. 20% je iba virtuálne a 51% je taký mix. A to je vlastne to, čo nám nejakým spôsobom, čo cítime aj dneska pri tých našich klientoch. Že ten mladý klient okolo tých 46-47 rokov, proste tam je preferencia veľakrát, áno jasné, chcem sa stretnúť, chcem toto vyriešiť, tak sa stretneme osobne, ale možno o pol roka má znova nejaký ďalší problém, ale nemá na to čas, že chce, sa, chce si niečo prejsť, tak sa to spraví cez videohovoru. Takže spraví sa to cez hovor, pozrieme si čo ako, dodáme nejaké čísla, nejakú štatistiku, keď treba, tak s nám pošle nejaké podklady, ktoré si my zanalizujeme, zopakujeme ten videohovor o týždeň, dáme mu nejaký výstup a je to akože časovo efektívne aj pre nás, aj pre toho klienta. Čiže by ste povedali, že v prípade Finax Elite sú tie čísla podobné, tá štatistika? Mhm. Uh -huh. Dokonca by som to ešte trošku navážil trošku k tej virtuálnej. No okay, a 50, viac jedno. ako polovica tých stretnutí je v online priestore. Tých 60% by som povedal. Mm -hmm. že je to vždycky mix, že je to aj aj. Snažíme sa toho klienta stretnúť aj osobne, lebo vždycky ten osobný kontakt je proste lepší. Ale pokiaľ to časovo nevychádza, tak akože určite. A tí klienti sú tomu radi. Je to iné, vieš, keď musíš niekde cestovať. No, pol hodinu zaparkuješ, ideš, nastret, stretneš sa 3 čtvrte hodinu, potom to zabaliť, že akože to sú vo výsledku 2 hodiny, ale ako cez ten videohovor to vieš proste urobiť za 30-40 minút, dostaneš ten výstup, ktorý potrebuješ a s tou informáciou vieš ďalej pracovať. Takže je to, je to určite efektívne, ten mix. No, a ako sa mení komunikácia v investičnom poradenstve? Toto je taký druhý zaujímavý výstup, z tej štúdie, že je to porovnanie roku 2019 a roku 2022, že tí klienti tam mali vlastne zoradiť, akú, čo je pre nich ako keby najdôležitejšie. Musíš nám to popísať, lebo aj keď si označil vek 45 za mladého, ešte ho nedosahujem, ale nedovidím. Tak počkaj, ide, idem od toho roku 2019, že keď si to trošku tak pripomenieme, tú trhovú situáciu, tak v roku 2019 tie trhy boli vysoko, a ako nejaké tri také najdôležitejšie parametre, ako si to klienti zadefinovali, čo je pre nich dôležité, tak je nejaké také, m, pochopenie mojich cieľov a tých hodnot, ktoré v tom investovaní mám, čo chcem dosiahnuť. Na druhom mieste bol nejaký servis okolo tej investície a okolo tej služby ako takej. A na treťom mieste bola výkonnosť toho portfólia. A teraz, keď si to porovnáme s tým rokom 2022, tak de facto tie tri hlavné veci z toho roku 2019 nám zostali, len trošku zmenili poradie. Hej, že ako náhle tie trhy začali klesať, tak na prvom mieste pre tých klientov je výkonnosť toho portfólia. A to, čo bolo prvé, to hlboké nejaké pochopenie tých mojich cieľov, je na treťom mieste. A to sa teda bavíme ešte o amerických investoroch, ktorí akože majú tie návyky ďaleko silnejšie ako my na Slovensku a je pekne vidieť, že ako po tých rokoch, proste keď sa ten trh správa, nie je úplne priaznivo, akým spôsobom to vplýva aj na takýchto ľudí, ktorí sú teda bonitní, pravdepodobne s tými investíciami majú niekoľkoročné skúsenosti, majú, predpokladám teda, že dobrých poradcov. Aj tak proste ten vplyv na nich je vidieť aj z výsledkov tej štatistiky. Mňa najviac akože zaujalo to číslo, presne ako hovorí, že portfolio performance alebo výkonnosť portfólia, že ono je to rozdelené na investorov, ktorí majú majetok mm. do 500 tisíc a nad 500 tisíc. A vlastne tu je, že 38 respondentov to považovalo za dôležité, do 500 tisíc, mm. a to číslo z 38% narastlo na 74. Že to je takmer dvojnásobok, čo je podľa mňa najväčšia zmena v tej štatistike a, a, a to mi hovorí akože aj prax. A to je určite z mojej strany taká rada, rada pre vás, že nenechajte sa obalamutiť uh, niečím typu výrokmi poradcov typu a ja tam investujem, a ja už tam mám klientov pár rokov, všetko funguje. K informáciám sa dostanete iba cez poradcu o stave vašho portfólia a tak ďalej, pretože zažil som v praxi množstvo príbehov, kde klienti stratili stá tisíce až, až milióny. Akože nikdy to nebolo v diverzifikovaných podielových fondoch, ETF fondoch a podobne. Väčšinou to bolo v špekuláciách, pákových produktoch, zameraní na komodity, forex, korporátne dlhopisy, zmenky, zahraničné, tajné investície. Tajné hovorím, že s takou pokrývkou takej tajnosti a, a veľkej exkluzivity pre vybraný klub investorov. Takže to slovné spojenie mám najradšej klub investorov vybraný. No, ale, ale, kam tým mierim, je, že to, že 4-5 rokov nejaká investícia funguje a pravidelne nosí nejaká zmenka, dlhopis 4-5-7-8%, neznamená, že to priniesie aj 6 rok. A keď som teda videl tratiť uh, klientov peniaze alebo príbehy, tak to bolo práve, práve týmto, že ako keby prestali kontrolovať ten stav toho portfólia, tú bezpečnosť okolo toho, to či sa niečo nezmenilo v tom svete a ten svet sa veľmi rýchlo mení, ale taká myšlienka odo mňa, že teda za mňa, že tu nám vlastne Mati ukázal tú štatistiku, ako sa svet zmení v tej komunikácii behom akože troch rokov. A viacej online svet. Možno, že nie je taká potreba osobného sa stretávania. Ako sa menia tie naše preferencie v čase, podľa toho, kde sa nachádzajú trhy, možno situácie vo svete, inflácie a tak ďalej. To znamená, ten svet sa rýchlo mení a nezabúdajte aj vy, ako keby byť náročný na svoje peniaze, a byť náročný na svojho poradcu a vyhodnocovať to ako tie príbehy, kde je vysoká dôvera a vzťah s poradcom a menej kontroly a menej updateov o tom, o tom portfóliu, o tom, čo sa deje v tej firme, prečo je to tak, ako to je, ale už je to len, ja si pamätám také príbehy, alebo tak aj z praxe, že veď mi to dajte sem, ja to len podpíšem a, a uteka klient z banky, aby mu dal poradca pokoj, že aj nevie, čo kúpil, tak to je presne cesta k, k slabej výkonnosti alebo, alebo k problémom v budúcnosti. No a asi to Končíme alebo teda už, už sme v závere a asi budeme pokračovať tou službou World Managera, že, že aké je to teda u nás alebo že čo je ten náš prísľub voči klientom? Áno, že ako chcel by som sa určite povenovať tejto téme, že kľudne ma doplň. Ale možno jedna taká základná myšlienka, s ktorou by sme sa chceli teda určite s vami podeliť, že tie stretnutia s World Managerom nie sú len pre elit klientov. Takže v zásade uh, my, sa chcem, my sa radi stretneme s každým, kto uvažuje od ne, o nejakej väčšej alokácii toho majetku. Čiže častokrát, keď klient napíše, že rozmýšľam teraz investovať 60-70 tisíc, že už je to väčšia čiastka, možno stále to teda nie je ten elit, ale už je to väčšia čiastka, nikdy nepovieme nie. Že vždycky každý, kto prejaví takýto záujem a chcel by nejakým spôsobom sa trošku poradiť alebo usmerniť, tak takáto možnosť tu je. Čiže stretávame sa aj s klientmi, ktorí možno dneska tu majú 10-20 tisíc, ale uvažujú práve, či už nadobudli nejaký majetok, prípadne nejaké dedictvo, alebo teraz vlastne vďaka bystrému vkladu sa im otvorila možnosť sem priniesť aj prostriedky, ktoré doteraz ležali v banke na nejakom inom type vkladového útu. Tak toto vždycky určite platí. Management dočakávaní a hľadajme optimálnu alokáciu majetku, nielen jeho časti, čiže bavme sa o celom tom majetku. Čiže na toto chcem určite apelovať, ak by niekto sa chcel poradiť s tým, že áno, mám nejaký väčší objem, tak sme k dispozícii. V zásade tie služby, ktoré Finax ponúka ako Advisor, pri alokácii 10, 20, 30, 40 tisíc, takže nemáte veľmi kde spraviť chybu. Treba si poriadne možno prečítať nejaký blok, spraviť si úprimne ten dotazník a ono vás to do toho zlého rozhodnutia nepustí. Ako náhle ale proste pracujete s nejakým väčším objemom, už je rozumné sa proste poradiť. Takže tam už ten priestor na tú chybu je väčší. A hlavne môžete mať množstvo otázok, na ktoré radi zodpovedáme. Ja by som tu len dodal jednu vec, že tá filozofia alebo to, to celé nastavenie Finaxu, ale aj ďalšie nastavenie tej služby ELI cez world managerov, ktorí sú tu proste pripravení na komunikáciu s klientmi je o tom, že žiadny vlastne z world manažerov nie alebo jeho odmenovací systém nie je postavený na nejakom predaji produktov, čo ako keby sme od začiatku chceli takto nastaviť. Je to, ja chcem to nazvať, jedinečné, v slovenských pomeroch pomerne jedinečné, v zahraničí až také jedinečné nie je. A, a toto beriem ako prioritu v takej nezávislosti nielen world manažera, ale všeobecne firmy od produktov, finančných nástrojov, finančných produktov, ktoré sú vo vašich portfóliách, ak ste klientom Finaxu. To znamená, že nijak neparticipujeme na vnútorných poplatkoch vlastne finančných produktov, ktoré máte vo Finaxe, ani ten World Manager. A to je akože taký základný kameň nejakého pohľadu na to, a nejakého pohľadu na to, že či ide o predaj, alebo ide o, o poradenstvo, o radu, o sledovanie cieľov, pretože množstvo stretnutí, ktoré máme, sa vôbec nekončí tým, že teraz poďme do tohto investovať a takto investovať, ale končí sa tým, končí sa radami, ako môžeme dosiahnuť nejaký cieľ, čo môžu byť tie najlepšie nástroje. A množstvo stretnutí sa končí tak, čo možno nie je z pohľadu nás akože najlepší obchodný ťah, ale to ani nechceme akože robiť, je, že ak máte niekedy investície u iných správcov, tak často sa skončia naše stretnutia, že nechajte ich tam, že proste máte ich, povieme si aj nejaké možno rizika alebo nejaké výhody, nevýhody, ale ak to máte nastavené, že ETF fondy u iného správcu s nejakým poplatkom rozumiem, tak si povieme, že dobre, možno chýba nejaká diverzifikácia, ale množstvo stretnutí sa skončilo aj takto, takže vôbec to nie je nejaké lámanie, ohýbanie tak cez koleno a na niečo tlač, nejaké tlačenie teraz som chcel, chcel povedať, že máme dobrý úmysel, to vyzerá tak lacno, ale tá, ten pohľad na pridanú hodnotu, že čo je teda pridaná hodnota veľk manažera, je naozaj veľa vaty, že proste tak náročne, ako keby sa, sa popisuje to, že na čo by mi bolo poradca a použijem taký, som začal hovoriť, že cítim na Slovensku až taký fetiš poplatkový, že poplatok akože analýza toho, kde má mať uložené investície začína a častokrát aj končí na výške poplatku. A ja mám na to len jeden, jednu jednoduchú optiku, že, že ak si chcem správať svoje peniaze sám a využijem nejakého online brokera, ktorý má poplatky blízke nule. Uh, tak častokrát to ako keby po rokoch končí, že tá disciplína sa uvoľní a podobne. No a množstvo našich klientov nám prineslo tie príbehy, ako začali vo Finaxe. Vlastne zistili, že oni si to vedia spravovať sami výrazne lacnejšie. A mňa tak potom akože strašne teší, lebo sám mám tú skúsenosť, a mňa tak potom strašne teší, že tento príbeh sa opakuje, že stále dokola, ale po rokoch, že nie po dvo, pár mesiacoch, ale po rokoch, že nakoniec ako keby množstvo tých investorov sa vráti späť či do Finaxu alebo inému správcovi, kde možno mali tú skúsenosť a bo ako keby prídu k tej sebareflexii, že to je náročné. Ako keby už len posielať každý mesiac pravidelné vklady a nakúpiť ČZT fondov, tí, čo ste to skúšali, čo to robíte, tak je to náročné množstvo brokerov, má aj nejaké také, že zautomatizované systémy a podobne, ale ako keby tú našu službu chceme ako keby prezentovať a prinášať s tou, s tou, jednoduchosťou, proste nastaviť to, zabudnúť na to, zabudnúť na to som tak krásne povedal, ale že pravidelne si len updateovať. No a akože asi sa posuňme ďalej, že jedna z tých takých pridaných hodnot elitu, alebo ktorú môžete aj v budúcnosti zažiť, keď nechystáme teraz nič takého konkrétneho bol bystrý vklad, ktorý vlastne klienti Elite, my to tak aktívne nekomunikovali, komunikovali rado, doplň ma, že, že klienti Elite mali možnosť ako prvý nakúpiť bystrý vklad, A to Je znamená, prý, že no. Že, že tú informáciu, keď sme tu si bystý vklad sme dali, že klienti Elite už mali možnosť, ale nejak, keď sme to nekomunikovali, tak áno, od apríla mali možnosť uh, klienti Elite nakúpiť bystý vklad, pretože sme pôvodne zamýšľali, že ten bystý vklad budeme robiť len na také, že vyššie objemy. My sme vlastne začali na objem 10 tisíc eur minimálnej mm. investície, ale vlastne veľmi rýchlo, veľmi rýchlo sme pochopili, pochopili veľmi rýchlo sa nám dostalo tej spätnej väzby že ten produkt môže byť veľmi zaujímavý pre všetkých klientov, aj začínajúcich investorov od 10 eur, pretože, a to som rád, a ďakujem za to, že ten záujem bol veľmi veľký, výrazne nás potešilo vlastne 3-4 týždne od toho, čo sme to pustili pre elit klientov, sme už začali pripravovať ako keby túto možnosť pre klientov v rámci celého Finaxu. Takže v rámci elitu aj takéto výhody môžu byť. Nechceme to veľmi selektovať, že lepšie produkty pre elit klientov a podobne. Nie, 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 že, že nič také, ale, ale niektoré produkty alebo niektoré služby môžu prísť skôr ako, ako pre všetkých klientov. Že ako keby, že chceme vidieť tú, tú komunikáciu na tej osobnej úrovni, že aké feedbacky sa nám dostávajú. Tak a vlastne v poslednej dobe aj pekne vidíme, že ako ten bystrý vklad pomáha k dosiahnutiu toho statusu elit u nás, že vrátim sa k tomu, ako je dôležité pracovať s celým objemom toho majetku, ktorý mám. Teraz zrazu veľakrát sa stáva taký scenár, že tam 20 tisíc, tam 10 tisíc, ktoré boli v banke, tam mala, neviem, mama niečo, otec niečo a zrazu akože celá tá domácnosť alebo celá tá rodina vyrastie na tú alokáciu 100 tisíc. Čiže trošku sme rozpohybovali aj ten kapitál u tých klientov. A je pekné vidieť, že naozaj ako trošku v tomto smere nám tie vyššie úrokové sazby aj pomáhajú, že ľudia si tak uvedomujú, že vlastne áno, aj toto sú peniaze, aj s tým treba niečo robiť a takáto forma investície. Takže využijem tento čas na také malé promo. Aktuálny no. výnos výstreho vkladu pred poplatkom je 3,8%. Vlastne okamžitá likvidita. Polovičný poplatok, vlastne 0,5 ročný poplatok v rámci D, vrátane DPH, to znamená, že nechcem tu tu prezentovať ako najlepšiu investičnú príležitosť dnešného dňa. A máte posledný týždeň na nákup, ale ak máte voľné aktíva na bežných účtoch, firmných účtoch, uh, pozrite sa na to, prečítajte si pár informácií, ktoré sme napísali na našej stránke o Bystrom vklade alebo v blogu. Ak ste klientom Finaxu, určite vám chodí každý mesiac mail o aktuálnej výkonnosti, ktorú teraz môžete vidieť, že vlastne od toho času, čo sme pustili ten Bystrý vklad pre elit klientov, tak ten výnos je cez 1% za koľko zhruba pol roka. Takže ide, vlastne ten výnos ide v rámci, akože ruka v ruke s výnosom, alebo pardon, tou sadzbou, depozitnou sadzbou Európskej centrálnej banky. Keď bude vyššia, výnos bude vyšší, keď bude nižšia, budúci výnos bude nižší, tak kolísavosť je absolútne minimálna, skôr vyplýva v toho, že vnútri sú ETF-fondy, ktoré kopirujú tie uh, depozitné sadzby a tie ETF-fondy tiež majú svoju volatilitu alebo kolísavosť, ale extrémne minimálnu. Takže ak zvažujete nejaký, nejakú úložku vašich aktív akoby vklady fakt, že ideálne riešenie a môže, ako Matej povedal, vám pomôcť aj k statusu elit a znížiť náklady aj na ten zvyšok investícií, ktoré máte vo Finaxe, napríklad na dôchodok alebo finančné rezervy alebo sporenia pre deti a podobne. Konečne sa nám podarilo to, čo dosahujú slovenské realitné fondy. <laughs> Konštantný nevolatilný rast. Kryvka do neba, no. Hey. Nech tam tie poklesy, viete, čo sú tam tie poklesy, také za vše. To je poplatku. Áno? Na konci mesiaca, no. Aha, aha. aha. Čiže to, je nie je ani volatilita samotného portfólia, <laughs> ale to je vždy poplatok. Dobre, a ty? Dobre, však končíme. Sme na konci vlastne. No dobre, páni. Ja ale, ešte... ja ti dám otázku predtým, že dá, tak čo je teda najväčšou pridanou hodnotou tej elit služby? Okrem toho, že je tam nejaký nižší náklad, čo je príjemné. Nie až tak výrazne. Že mňa sa pýtaš, že nerada. Áno, áno. Teba sa pýta. Akože Ak v zásade to je to dôležité v tom zmysle, že možno pozrieť sa na to takouto opačnou optikou, že nepoďme hovoriť o tom, ako to treba robiť, ale povedzte nám nejakú svoju predstavu a my vám skúsime tam pohľadať také tie chyby alebo diery. Že skúsime vás ponavigovať tak, aby to, čo chcete dosiahnuť, ste dosiahli bezpečnejšie, efektívnejšie, rýchlejšie. Že veľmi pravde, akože častokrát sa opakuje 8 krát z 10, že tam niečo nájdeme. Že vždycky veľmi pravdepodobne, keď si nakreslíme, že kde sa nachádzame dnes a kde možno sa chcete nachádzať o 10, 15, 20 rokov, tak pravdepodobne nejdete po priamke. Takže niekde tam bude oblúk a my vám pomôžeme to proste nájsť, nejakým spôsobom vyladiť, aby to bolo optimalizované. A tak ako Michal hovoril, že je dôležité byť informovaný, Ľudia nechcú byť úplne informovaní, keď sa trhom darí a chcú byť veľmi informovaní, keď sa trhom nedarí. A to je presne to, s čím vám my vieme pomôcť, aby sme s vami udržiavali ten kontakt, efektívne vás informovali o tom, čo je nové, čo sa na tom trhu deje a nejakým spôsobom vás pripravovali na tie možné scenáre, aby tam bol ten možný plán A, možný plán B, C, nejaký krešte z toho portfólia, aby ste proste vedeli, že keď nastane takáto a takáto situácia, aj jedno či o rok, alebo o 5, alebo o 10, ale budete na ňu pripravení. Že budete vedieť dopredu, že niečo takéto sa môže stať a budete to mať niekde v pozadí, v hlave už nachystané, ako na to treba reagovať. Spomínam si na jeden príbeh klienta s veľmi veľkým objemom v rámci miliónov eur. A počas korony 20. Ja som ten príbeh hovoril, 23. 3. 2020 vypredal celé portfólio. Akože tá strata tam bola rádo od nejakých, ak si dobre pamätám, 700 tisíc eur. Nebudem hovoriť koľko percent presne, ale bol dynamický investovaný, takže to bolo rádovo v desiatkách percent. 23.3.2020 bolo dno korona krízy nižšie už akciový trh nebol potom. Potom už trhy len, ak investujete dlhšie, či s nami, alebo niekde inde, tak poznáte ten vývoj. Potom už trhy len rástli. No a ten klient nám povedal, že prečo ste ma toľko kontaktovali? Keby ste sa na mňa vykašľali, tak ja to nepredám. A ja mu hovorím, že a keby som sa vám ozval o pol roka, nebolo by to mínus akciové trhy boli minus 34%. A nebolo by to minus 34%, ale 65%, tak ma pochváliť. A... Tak na to odpovedal, že tak to by sa mu nepačilo. A samozrejme, že, že ten pohľad bol skôr na to taký, že veď menežujte tie peniaze, keď som vám ich zveril najlepšie, ako sa dá. A to je tá úloha ako keby elitu, že my samozrejme ako Finax ich menežujeme najlepšie, v rámci aj toho, ako to komunikujeme, že, že prečo pasívne investovanie, prečo také rozloženie medzi americké, európske, energy market akcie, prečo akcie dlhopisy a tak ďalej, a tak ďalej, že tá logika za tým je jasná, tá motivácia nestojí na tom, že by sme mali nejaké vnútorné poplatky produktov, ale za tým, ako keby je to zvládanie emócií a tá príprava na tie zlé časy veľmi dôležitá, a tak, ako sa treba pripraviť na dobré časy, pretože no, sa to v zásade existujú len tri, pohľady, tri, tri situácie. Buďte trhy rastú, alebo klesajú, alebo idú do strany. A momentálne sme skôr v takom, že, že tento rok sme v rastovom trende, minulý rok sme boli skôr v klesajúcom trende a druhá polovica roka bola skôr taká, že do strany. A keď sa na to pozrieme z takého dvojročného pohľadu, tak je to také, že dole, hore, takže do strany. A keď to prudko rastie, tak sú ako keby, že máme častokrát není otázku, otázku, pýtať sa, že tak vidím 20% výnos za rok na svojom portfóliu, tak mám investovať viacej a mám to rozložiť, nemám to rozložiť a ja vlastne počkám, kým to padne. Keď to padne, tak sa mi vlastne nepáči, prečo to padlo, pretože je vojna, inflácia, slabá ekonomika, Číne problémy problém a tak ďalej a tak ďalej. A tým pádom akože nikdy sa nevieme stotožniť, podľa mňa aj v tej praxe vidím, že nie veľmi často sa vieme stotožniť s, tak komfortne s tým, že Idem do toho, že vždy je to v hlave nejaký kompromis, ale na druhej strane vnímam, že to nestotožnenie sa s tým, že, že som nerozhodný, čo idem robiť, častokrát vyplýva skôr skúsenosti. A práve pri tých privátnych klientoch, kde mám ako 13 ročnú skúsenosť, tak vidím, že aj po finančnej kríze, ja som začal robiť priatneho bankára ako v 2010, po finančnej kríze, tak som videl na klientoch, ktorí podnikali a podnikali už v 2010, mali že 10-20 ročné skúsenosti s podnikaním, tak boli úplne, v, v pohode sa to nedá nazvať, ale akože od 1 do 10, že keď 10 je najviac, tak boli že 7-8. Ale akože 90% stretnutí bolo, že 2-3 že proste klienti panikárili, chceli sa súdiť s bankami, vrátiť peniaze, ktoré prerobili vo fondoch, vypredávali investície, ale, ale akože úzka skupina klientov, ktorí mali v podnikaní skúsenosti s tým, že už aj v podnikaní si skúsili to dno, že mali obrovské problémy, zmenili podnikanie, možno skrachovali a tak ďalej, tak tí boli výrazne ako keby že odolnejší voči mm. tomuto, a ono to ešte má jednu podstatnú vec, skoro som mu nepovedal, ale som si zapísal, že ju musím dneska povedať, tak nakoniec, že to, tak, tak, ten komfort v emóciách prichádza vtedy, keď sa jedná o investované peniaze, ktoré ako keby nepotrebujem. Že mám rezervu, Mám proste viem z čoho prežijem jeden, dva roky vo firme, viem z čoho prežijem, z čoho prežije rodina, mám pokryté tieto náklady, mám pokryté možno nejaké krátkodobé cieľe, že chcem kúpať nejakú nehnuteľnosť a tak ďalej v priebehu nejakého obdobia, deti za 5 rokov, za 10, pomocne A teraz, že ten confidence, tak to, to keby tá, tá pohoda okolo toho, uh, okolo toho zvládania tých zlých časov je presne vtedy, keď som stotožnený, že toto sú moje dlhé peniaze. Toto sú moje dlhé peniaze a viem, ako sa môže stať. Takže skúsenosť, skúsenosť a keď tú skúsenosť nemám, tak samozrejme by som mal čo najviac vedieť o tých investíciách a minimálne, ako som to už párkrát dneska povedal, že tie peniaze si to zaslúžia vedieť, čo sa s nimi robí. Krásne. Ja akože určitá skúsenosť, ja sa prikladám tej skúsenosti, že aj keď ju nemáš, nahradiť ju nejakým vzdelávaním je ťažké. Je, je, to je zase krásny mm -hmm. príklad s autoškolou. Keď ťa pošlem a budeš tisícky hodín stráviš na teórii autoškoly, nespraví to z teba dobrého šofera, mm. že musíš mať až tie tisícky kilometrov a hodín odjazdené. A ja to sám vidím na sebe, hej, že presne tak genéza, veš, ja som pomerne skoro začal, aj, že tiež, tiež ako 20, samozrejme väčšinou také špekulácie tak ďalej, ale áno, úplne inak som to prežíval, mm. ako to prežívam dnes a takže dnes to absolútne som o nič nerobí, nejaký mm. pokles. Akože z pohľadu mojich peňazí. Ja to mám rovnako, a... že akože prvý to už viac zaroben. prežívam z pohľadu klientov, hej, že viem, že budú nešťastní, smutní a tak ďalej. Ja som svoju prvú tisícku spal na Forexe a aj druhú tisícku som spal na Forexe, pretože som si myslel, že po prvej tisícke som sa poučil. Dobre, to už len upozorňujem, že ešte tak máme nejaký priestor, tak pokojne môžete klásť otázky. Ja som nejaké tu vybral, nebolo ich zatiaľ až tak veľa. Ale keď sme sa bavili aj o tých, uh, si tak trošku naznačoval o tých portfóliách, tak to je taká otázka hneď, ja vám ju prečítam, že nechcete dať, prosím, na výber v portfóliu 100 na 0 uh, indexy, ktoré by, sme ktoré by sme si mohli vybrať. Mne sa napríklad vôbec nepáčia európske malé a americké malé spoločnosti. Mne by stačilo SMP 500 a potom iné, ktoré neponúkate, napríklad Nasdaq, MSCI World, prečo si nemôžeme vybrať? Ja prekonám, že túto otázku dostávate určite aj za vše v rámci vašich klientov, elit. A tak ma celkom zaujímalo, že čo na to hovoríte. Ja samozrejme môžem sa vyjadeť, akože je to pomerne často opakujúca sa otázka aj v rámci webinárov. Aj tu sa taká menšia diskusia ohľadom toho strhla. Tak povieš ty. Či, či na to, že za... to je váš webinár. začnem ja? Dobre. A ja som myslel, že chceš povedať, že prečo tam v tom portfóliu máme tie investície. Dobre, však nás doplníš. Elit klienti od 100 000 eur na jednom účte majú možnosť uh, zmeniť váhy ET fondov v portfóliu. Máme vlastne taký, že rozšírený zoznam ETF, je, kde je aj Nasdaq, sú aj nejaké hedžované možnosti, alebo môžete úplne vyhodiť niečo z toho portfólia. Veľk uh, manažer vám rád ako keby pomôže s týmto nastavením, alebo že s komunikáciou toho, čo to môže spôsobiť, čo by to spôsobilo v minulosti, čo to môže v budúcnosti spôsobiť, samozrejme sa dá len odhadovať, ale tá pointa, prečo to tam máme, že ak sa pozriete na dlhoročné výkonnosti, akože berieme, že keď sa pozriete od roku 1950 na výkonnosť akciových trhov, tak práve small capy, alebo teda malé uh, akciové spoločnosti, ktoré tam máme obsiahnuté, tak prekonávajú dlhodobo S&P 500. Takže to je ten dôvod, prečo to tam máme, ale oni to prekonávajú s vyšším rizikom, s vyššou volatilitou, s vyšším, vyššou kolisavosťou, takže kvôli tomu aj, menší pomer. Častokrát sa stretávam otázkou, ja ju doplním, že na čo tam vlastne máme európske akcie a emerging market akcie, pretože keď ste dlhodobejšie vo Finaxe, tak vidíte, ako každý ETF fond samostatne performuje alebo ako má výkonnosť. No a to S&P 500 má v posledných rokoch najlepšiu výkonnosť. Ale a hlavne posledných 14 rokov vlastne americké akcie porážajú európske. Ale keď sa pozriete na jednoročnú výkonnosť, ja som pár dní dozadu vlastne pozeral presné dáta, teraz si úplne z hlavy nespomeniem, takže sa, hlavne teraz posledné dní aj mierne akcie klesali, tak asi to číslo nebude úplne aktuálne, ale Eurostox Europe 600, teda veľké akciové európske spoločnosti, mala výkonnosť za jeden rok, to znamená od teraz rok dozadu okolo 16%, a americký SP 500 v eurách, teda ten ETF v eurách, mal výkonnosť 8%. To znamená, stala sa po 14 rokoch vlastne jedna taká zaujímavá vec, že zvyšok ne neamerické akcie alebo zvyšok akciového sveta mimo Ameriky, vyspelých trhov, prekonal na 12-mesačnom horizonte americké akcie. To sa akože 14 rokov nestalo. A keď sa pozriete viacej do minulosti, na časy predfinančnú krízu, pred rok 2000, tak tak akože oni tie trendy, kedy viac zarábajú európske akcie, kedy americké sa pomerne pravidelne striedajú, ale tento trend silného performanceu amerických akcií je akože naozaj dlhý. Je najdlhší. Asi najdlhší. Však. Uh -huh. No a hlavne európske akciové trhy boli v plienkach, keď už americké fungovali aj od roku 1900 niečo. A, a to isté vlastne platí aj s tými small capmi, alebo, alebo teda... No, blue chip spoločnosťami, hej, že e, veľkými spoločnosťami, že sú obdobia, teraz máme to obdobie, kedy tie malé spoločnosti majú horšiu výkonnosť, majú slabšiu výkonnosť pri stále vysokej volatilite, že to je tá nevýhoda, že máte vyššiu kolísavosť a horší výnos, takže nie najlepšie, ale aj tento trend sa v čase mení. Kedy sa zmení, ono s tou diverzifikáciou je to čarovné práve v tom, že hlavná pridaná hodnota diverzifikácie je, že vy z nej profitujete ako keby v čase, kedy, sa to ťažko odhaduje. Ej, že kto by si stavil na európske akcie pred rokom? To no nikto. Hej, vojna, horšia ekonomická situácia. Alebo na Ameriku 2008, Ej, že keď si zoberieš však dobrý blog je na to napísaný no, o diverzifikácii, aj... že tam je príklad od 97. do 2007. Presne to som chcel povedať, že keby sme mali tento webinár 15 rokov dozadu, tak akože tá otázka tu je, ale je úplne otočená. Že ja, nechcem mať, Americký? ja nechcem mať americké akcie v portfóliu, a tam chcem mať iba emerging, banky. emerging markets. Tak akože a. všetko, čo bolo poskladané 2009, 10, 11, 12, tak všetci mali Európu. Akože nikto nechcel držať Ameriku, každý sa toho bál. 2007, 2017, v podstate do predminulého roka, iba tá Amerika išla. Aj, že... Akože sme bajaz, alebo aj ďalší príklad na to je, že my sme fakt akože veľmi ovplyvnení, to je tá, tá mentálna akože veľmi ovplyvnení. Keď si to teraz nepripúšťame, nikto z nás si predstaviť, hej, že čo by sa muselo stať, aby tie Spojené štáty neodperformovali a akože oni reálne ako aj politicky spravili fakt pomerne dobré kroky, už len minimálne mm -hmm. v tom, že tá regulácia v Európe je trošku prísnejšia, hej, že možno keby tá veľká sedmička, ktorá to vlastne ťahá, je, že tie tech firmy, keby boli v Európe, tak no. možno vôbec nemajú možnosť byť také veľké uh -huh. a, a teraz tá otázka je, že akože z okolností dneska fakt, že dnes ráno, ak som šiel do roboty, som počúval taký podcast, kde toto presne riešili, akože americký podcast a, a však to bolo dokonca s Jeremym uh -huh. <laughs> a on presne hovoril, že akože dneska si nikto neokáže predstaviť, že čo uh -huh. sa môže stať, aby tá hegemónia skončila, ale ona vždy skončí nejakým spôsobom. A to je akož najjednoduchší príklad, je to, že naozaj príde regulátor, ktorý nejakým spôsobom tie firmy oseka, rozbije, že pojasi, že už sú moc silní a tak ďalej. Nevieme si to predstaviť, ale môže sa to stať aj. Ďalší krásny príklad je Japonsko. Aj, že my napríklad v portfóliu Japonsko, aj preto trošku napríklad ja neviem, za uplynulý rok alebo pár rokov strácame na ten MSCI World, ktorý zasa nemá aj emerging markets, čiže hmm. tým pádom sú váhy vlastne Ameriky u nás trochu nižšie. Japonsko. Je sa používa presne príklad toho, že to pasívne investovanie nemusí fungovať, lebo proste 30 rokov to nič nezarába, však stále to ešte ani nedosiahlo ano. ten vrchol niekedy z konca 80 rokov. Ale zasa v posledných rokoch, ja som sa zo so okolnosti dneska o tom s Jančím bavil a sme tak zo zajímavosti pozerali Nikej tohto roku 26%. Mm -hmm. <laughs> Čiže aj tam napríklad, akože on voči on tomu on trošku... Sa s dividendami dostal na tie, akože vrátanie dividenda dostal na tie vrcholy, ale akože po 30 rokoch. to, je to už malý, viac ako 30 rokov. A teraz sa ešte že lebo tam bola aj taká diskusia, však vy to asi nevidíte, že akože niekomu sa páčia a nepáčia naše portfólia. Akože náš cieľ je a vždy bol a bude minimálne na týchto core portfóliách. Však nikdy nehovor nikdy do budúcnosti, že sa to nemôže nejakým spôsobom akože byť aj iné alternatívy, že to ja som nikdy nechcel nič vyučovať. Ale je naozaj ponúkať pasívne investovanie. A to, že ja si do portfólia dám, MSCI World, Nasdaq a S&P 500 to podľa mňa nie je pasívne investovanie, keď vä, väčšina ľudí to nazve pasívne investovanie, ale nie je, lebo automaticky mám proste výrazne preváženú expozíciu voči nejakému regiónu, voči nejakému sektoru a tým pádom to byť pasívne investovanie. Čiže my veríme pasívnemu investovaniu na to, aby to bolo pasívne investovanie. A dokonca nám tam chýbajú nejaké veci, čo ja som bol o tom presvedčený, že až aj tie čísla to ukazovali, že nie sú úplne potrebné, že by to nejako menili ten, rizikovo-výnosový profil, ale akože stále teraz aj prebieha tá revízia, my to analizujeme ohýbame z každej strany, takže môže, môže sa stále... Čo, čo mi prináša spokojnosť s nastavením portfólií? Že tam bude každý rok najlepšia výkonnosť najlepšieho? A akože to je... To, akože to ani nie je to sa nikdy nepodarí. Ja a to je básnická otázka, pretože si pamätám, v roku my sme mali aj akože, podľa mňa, kvalitná služba, kvalitná služba ktorá, ktorú sme spustili aj akože v správnom čase. Že samozrejme, že ľahšie sa niečo začína trošku spojitosti s tým, že nám trhy priali. Celý tento akože investičný, nechcem to nazvať biznis, ale, ale svet investícií je oveľa milší k všetkým, od klienta cez správcu, poradcov a tak ďalej, keď je na trhu kľud a keď sa trhom darí. A ja si pamätám, ako sme krotili množstvo klientov, v takej rozšafnosti, akože v investovaní v roku 2021. V roku 2021 naše 100% akciové portfólio zarobilo, ak sa nemýlim, 27% alebo niečo okolo tohto, či 26,5, 27,5, už presne z hlavy neviem, ale akože dosť nadpriemerne oproti dlhodobým výkonnostiam. A ja si pamätám to, ako, ako prichádzali dopyty od klientov, že sa chcú stretnúť prvých 100 tisíc za 3 mesiace, 6% ďalších 200 tisíc a, a, akože, akože mám dlhoročnú prax v tom, že vidím, že to je iba 100% akciové portfólia sa otvárali. Keď sme otvárali už na stretnutiach tú tému, že akože sme vďační, že nám dôverujete, ale čo budeme robiť? Sme pripravení na to, ak príde nejaká korekcia ako počas korony alebo niečo podobné akože to bolo, že to nemôže prísť tak skoro, keď už prišiel rok dozadu, hej? A častokrát sa dialo toto, takže tá naša úloha, aj celého Finaxu, ale aj oddelenie tu tak, taká osobná, je ako keby manažovať vaše budúce očakávania. A v takýchto rokoch extrémne dobrých som rád hovoril, že nie je Finax za tuto nejaký Vaculík, Ťatliak alebo iný world manažer, že, že ste radi, ale že spravili ste si dobre domácu úlohu, hej? Že, alebo si ju spravte, ak ste si ju dobre nespravili ešte, že počítajte s tým, že, že to, že my sme zarobili 27%, to znamená, že my sme tú domácu úlohu v portfóliách spravili za vás, ale je dobré, keď aj vy viete, prečo sme to tak spravili a aké sú s tým spojené rizika a aké sú s tým spojené výhody. Tak. A ešte by som akože dodal, že ja v zásade akože nemám nič proti tomu, je, že keď si človek kúpi ETF na MSI World, je to určite, určite, v poriadku, alebo SMP 500, hej, za mňa do veľkej miery to aj stačí, ale aj má to tiež nejaké minusy a že na prvom mieste toho riešenia by mala byť dodolnosť toho portfólia. Tak. Že nesmieš proste na prvé miesto dať nejaký nadvýnosť alebo niečo, lebo veľmi pravdepodobne ťa to na 20-30 ročnom horizonte aspoň raz dobehne. A keď to je fatálne dobehnutie, to je ako, ja um, ja že máš smolu. Ja už to dlhšie nerobím, čo sa týka toho, že nejaká špekulácia a podobne, ale ako áno, v praxi vidím, že zase jeden taký príbeh z praxe. Častokrát vidím to, že privátni klienti, hlavne staršie ročníky, akože sú zvyknutí na tú dôveru v nejakého privátneho bankára. A teraz, že nekonečné stretnutia sa bavia o investičných príležitostiach, kam dajú 5% svojich aktív. Poviem príklad, či máte 100 tisíc, alebo milión, má milión. A teraz, že z 900 tisíc je niekde uložené nejakých korporátnych dlhopísoch a nejakých slaboperformujúcich a drahých fondoch ale nekonečné debaty o tom, kam dať tých 5%, povedzme z milióna 50 tisíc, alebo to je jedna aká suma, a nekonečné debaty, toto kúpime, toto predáme a tam sa vytvára tá zaujímavosť, hej, že úspešné investovanie, ako Warren Buffett, musí byť nudné a akože je to riadna nuda, keď sa pozeráte na tie aktíva, ako vlastne nič s tým nerobíte, možno iba dokladáte, a len sa pozeráte, ako tie kvety rastú a nič nevidíte v čase. No a oveľa zaujímavšie si je samozrejme sa baviť o novom IPO, o tom, že technologický sektor teraz brudko narastol, predtým brudko klesol, taká firma má také výsledky a každú chvíľu veď ten finančný trh je perfektný, akože akúkoľvek aplikáciu na investície si nainštalujete, tak vám príde denne 10-20 notifikácií o tom, čo sa deje a máte pocit, že to ovládate, pritom opak je pravdou, ovláda to vás. A čo som chcel povedať, že a ja som mal akože to nutkanie niekde mať zainvestované, aj keď s poznaním, že je mi jasné, že z toho dlhodobo akože musel by sa stať zázrak, bol by som veľmi jedinečný, keby som z toho dlhodobo profitoval, ale tá potreba toho, to FOMO tam bolo. Ale poviem to tak, že aj keď to bola mála časť mojich peňazí, tak to prebudzanie sa ráno, že kde otvorí trh a či mi to pôjde, akože to je jedno, či to je 500 tisíc eur, 5 tisíc že to ťa pohltí, Hazard, a, vôbec hazard. mi to nechýba. Akože vôbec mi nechýba sa spať a zobúdzať sa s tým, že sa pozerám, kde akože sú nejaké akcie alebo nejaké, nejaký forex, nejaké meny a podobne. Uh, v vo finále mi to asi ani nerobilo dobre, keď sa na tým zamýšľam. Hej. Dobre, chlapi, poďme, ešte tu naskakali nejaké otázky. A taká v krátkosti, pobočka v Žiline, to som nevedel, kde nájdem adresu, sa pýta Roman. Uh, adres, kde no, nájde adresu myslím si, že adresu našich kancelárií ani nemáme vlastne na webe aktualizované, to znamená, že Ďakujeme za zapodnet mm -hmm. napíšte nám na clientzavinačfinax.eu a my vás budeme kontaktovať, inak adresa je kuzmanyholsem mm idem -hmm. nás ponúčiť ja, ďalšia otázočka. Ja by som sa chcel spýtať, aj keď to nesúvisí z elit, či sa dá portfólio pomenovať. Napríklad mám dva bystre vklady a obe sa volajú, oba sa volajú rovnako. Dajú sa nejako pomenovať, napríklad bystry vklad cestovanie. Akože štandardne účet sa dá pomenovať, teraz mm -hmm. sa priznám, že neviem, či je bystry vklad. Viem, že v začiatku to nešlo ja, a má, akože bola to funkcia, ktorá sa mala doplniť, takže už ide premenovať aj bystry vklad. Myslím si, že už to ide, že už som to videl s hm. nimi menami. Sa priznám, že, že som teraz zaskočený. Akože štandardné portfólio áno, hej, že robí sa to vlastne v nastaveniach, čiže v na webe, kliknúť na meno v pravo hore, vybrať nastavenia, prekliknúť sa do záložky investičný profil Aha. a v rámci aplikácie je to v nastaveniach. Nepresne, zmeniť ale... názov je tam také, akože prepíšete názov, kliknete na zmeniť názov, myslím si, že potvrdíte sms alebo možno, že aj bez potvrdenia. Očakávaná otázka. V celku dávno ste slúbovali upraviť inteligentnú peňaženku. Budem náročný, zaslúžite si za toto obdobie poplatok za správu. Teraz vážne, kedy pocítime na tomto účte výhodu rastu úrokov? A... Áno, slúbujeme. <laughs> slúbujeme už dlhšie, možno dlhšie, ako je u nás zvykom. A blížime sa do finále. Trošku do toho vstúpili možno, možno nejaké iné veci, ale však toto to nie je nejaké ktoré by v podstate klientov mali zaujímať. Čiže my sme viackrát ja komunikovali, že nejak to bude súvisieť s tým marginom, tam sme trošku zaváhali, že či je teraz obdobie úplne na spúšťanie marginu, jednak skrz tú volatilitu, skrz uh, vyššie úrokové sádzby a práve akože v podstate pár týždňov dozadu zapadlo rozhodnutie, že to, to už rozseknúť aj bez toho marginu. Takže ja pevne verím, že ako je, to, je to, moja úloha, čiže tu si trošku možno ja sypem popol na hlavu, ale naozaj už máme tie portfólia zanalizované, máme tam tie alternatívy aj s tým marginom, aj bez toho marginu, takže ja verím, že v priebehu októbra to bude. Ale možno aj taká odpoveď na tú otázku, že či, keďže kedy pocítime rast úrokov, akože takto ono, tie krátkodobé úroky samozrejme narastli a problém je ten, že stále ten rast úrokov pokračuje, ja neviem teda, že či vy to registrujete páni, ale ako desaťročný výnos amerických dlhopisov sa dostal teda na nové maximum, či to znamená, že dlhopisy padli ešte na nové minimum v rámci toho poklesu, čiže ako zažívame bezprecedentnú dobu nielen v rozsahu toho poklesu, ale už aj v dĺžke trvania, že ak teda aj tento rok skončí červený pre dlhopisy, okay. bude to znamená tretí rok v rade, čo neviem, či sa niekedy historicky stalo, myslím, že, Asi nie. Myslím, že nie. Takže ako ono stále platí, že aj to samotné portfólio tej peňaženky súčasné tie straty vymaže časom, tým ako tie dlhopisy budú splácané a budú nahradané proste dlhopismi s vyššími výnosmi. A len vzhľadom na to, že ešte sa akoby ten rast úrokov nezastavil, ten rast výnosov, tak stále sa to úplne nemôže takto prejaviť. Takže asi, asi toľko k tomu. A Prezident. je to akože aj odpoveď na tú otázku, že či si zaslúžim ten poplatok. Ja zase zopakujem aj, že toto je fakt taký extrém, takže môžem polemizovať, či sa dalo očakávať, nedal. Ale je to vec, s ktorou ani štatistika nepočíta. Vždy sa v podstate tie extrémy, aby nekazili celú tú tie štatistické ukazovatele odstraňujú. Čiže naozaj, že... Ja neviem, či to môže sa brať ako nejaká výhovorka, ale vy vždy, keď niečo pripravujete, pozeráte na nejakú sériu historických dát a je to vždy z toho nejaký potom priemer alebo taká tá pravdepodobnosť čo najviac maximálna a neviete tam, že keby ste vlastne vo všetkých modeloch brali všetky tie extrémy, tak v podstate nikdy s ničím nepridete, lebo aj to sa môže stať, keď napríklad akcie tiež vedeli padnúť cez 80% počas veľkej hospodárskej krízy a nie je to dôvod na neinvestovanie. Takže asi takáto moja odpovede, že či je teda ja dostačujúca. to je, že Vyzerá to ako alibistická obhajoba poplatkov, ale môžete to vnímať aj cez takúto optiku, že nás byčuje ten trh. Hej? že proste to, že tá investícia padne, spôsobuje, že vy nie ste spokojní, to znamená, že vy nám pravdepodobne nezveríte viac aktív pod správu, pretože máte nejakú zlú skúsenosť práve s týmto. Takže, takže tu si tu daň ako keby vypijeme vypijeme dosť aj keď ten náš úmysel je ako keby, že, že profesionálny a, a, nestranný. No a na druhej strane je to taký pohľad, že stále sa vo Finaxe snažíme prinášať niečo nové, kvalitný obsah, akože neviem, akože ma rado, ale že asi nie je finančná inštitúcia na Slovensku, ktorá by tvorila akože toľko obsahu na vzdelávanie ako my aj s rôznymi inými kanálmi, ako je Finbot, Financie, SK a tak ďalej. Kupu noviniek, ako keby máme v pláne, kopu kvalitnejších nástrojov do portfólia, ak sa veci podaria, nový obchodný deň a tak ďalej, čo sú ako keby nejaké upgrady v rámci našej služby a kvality. A ja to poviem tak jednoducho, že keď spravujeme nejaký objem majetku, Akože jednoduchý príklad, z ktorého v rámci všetkých poplatkov vyberieme 1 milión eur ročne, tak ten 1 milión eur sa tu investuje do zamestnancov, do soft a tak ďalej, do programovania, do hoci čoho. A keď trhy padnú o 50 tak vy budete nespokojní, že nemáte výkonnosť a za čo si FINAX berie poplatok, ale ten príjem FINAXu. Nie je to, že my s vašimi investíciami nerobíme nič iné, ne, nikomu ich ďalej nepredávame. To znamená, náš príjem klesne z milióna na 500 tisíc a tým pádom mali by sme prepustiť polovicu zamestnancov, ako je to taký stupidný príklad, ale že mali by sme robiť menej blogov, menej obsahu a tak ďalej, menej noviniek alebo nejakých upgradeov systému. Takže nie, nechceme. Uh, toľko možno k tomu pohľadu, akože naopak je to je to akože taká, že, že obhajoba tej ceny je vo finančnom sektore akože skoro tabu téma, že každý, kto vo finančnom sektore obhajuje to, že si za niečo berie poplatok, tak vyzerá, že, že robí nejakú zlú službu. A možno online broker, ktorý, ktorý má postavený marketing na tom, že ide na, nízke, na výrazne nízke poplatky až k nule, ale proste vie, že nabalá ti obrovské množstvo investorov do derivátov, CFDčiek a tak ďalej, kde dlhodobá štatistika ukazuje, že 80 investorov prerába, čo je priamy zisk tých brokerov, tak, tak to vyzerá, že, že robia akože kvalitnejšiu službu minimálne z pohľadu tých poplatkov. No až na toľko k tomu. Nechcem sa v tom viac vrtať. Dobre, však poďme ešte, pomeň ešte ďalej. A môžete prosím povedať, ako prepady na trhoch vplňujú výšku dlhodobého zloženého úroku? A ja možno v krátkosti poviem, že tam sa v podstate nič nemení na tom zloženom úročení, že ten zložený úrok ako funguje smerom nahor. Čiže sa bavíme, ja neviem, 1,15 pri percentnom raste, krát 1,2 pri 20 percentnom raste ďalší rok, krát 0,8, treba, že to je 20 percentný pokles. Čiže tá, akoby tá exponenciálna funkcia funguje aj, aj, aj smerom dole. Hej. Čiže samozrejme ovplyvňuje to negatívne. A tiež netreba zabúdať, že a, akoby to zložené e, úročenie funguje aj tým negatívnym smerom. Hej. Čiže keď sa akumulujú kvázi straty. Hej. Pretočte si tento webinár na nejakú 20-25 minútu, kde som hovoril o bode číslo 2 ako odporúčanie a boli tam 30, 20 a 10 ročné periódy na S&P 500 a tam sme hovorili práve, to bol tuším 20 ročný horizont, kedy sme si ukazovali príklad, že v roku 2003 padol S&P o 50%, tam je tá otázka, že ako to ovplyvňuje zložené uročenie, mm. tak, ten tri, nie, 30 -ročný to bol, tak ten 30 ročný výnos padol zo 16 na 10%. Tak. To bolo potom odpoveď na tú otázku, ako ono v zásade je to len matematický výpočet. Ja trošku nadviažem, ty si teraz aj hovoril o tých poplatkoch, tak sa tu objavila ešte jedna otázka, taká tiež tradičná, teda, že kedy plánujeme znižiť poplatok za správu, akože Dominik nás predtým aj vychvalil samozrejme ďakujeme, že koľko musíme mať eur pod správou, aby sa nad tým začalo uvažovať. Čiže ja toto odpoviem za vás, čo to tu už bolo povedané. A akože v zásade teraz aktuálne nemáme nejaký cieľ, že by sme si aj interne povedali, že ja neviem, keď dosiahneme miliardu aktív pod správou, že znižíme tie poplatky, ale stále platí to, k sme sa zaviazali, že áno, sme nastavení dlhodobo proste ponúkať férovú službu pre klienta, a či to určite zahrňa aj nejakú cenu, ale to, čo tu aj nejaký spôsob Mišo naznačoval, cena nie je úplne všetko. My si nemyslíme, že ponúkame drahú službu aj s ohľadom na to, aká tá služba je kvalitná. A zároveň si tak poviem, že teraz máme vlastne krásny príklad my z Polska, ale aj z ďalších európskych krajín, kde možno viacerí tí roboadvisory získali nejaké peniaze a skúsili akoby preraziť na tom trhu práve nejakou veľmi nízkou poplatkovou politikou. Čiže v podstate takto v Polsku, čo boli dvaja konkurenti, ktorí vznikli po nás, už dnes neexistujú. Takže ja to aj hovorím, že či je to úplne takým nejakým spôsobom rozumné ísť úplne do tejto cenovej vojny a radšej tu, alebo v dôsledku nie, že radšej, ale v dôsledku toho tu možno o pár rokov nebyť, ako naozaj no. mať službu, ktorá je sustainable, sa to poslali, udržateľná. udržateľná a má nejakú budúcu víziu, takže nechcem nič ja slubovať ani hovoriť. Ja si myslím, že sme to od začiatku pomerne dobre nastavili aj z, zasa hej, zohľadom so na to, že čo všetko to, to obnáša a tá Amen. udržateľnosť, ja, ja možno nevnímam len tú udržateľnosť v tom, že, že, že dosiahneme nejaký break-even a Finax prežije, ale že je tu proste aj v rámci tej firmy nejaká zastupiteľnosť, hej, nejaká možno taká pluralita názorov, hej, že proste Finax je dnes o 70 ľuďoch, hej, že ja neviem, či na Slovensku je broker, ktorý by zamestnával podobný počet ľudí, akože obchodník s cenými papiermi, a či je nejaký broker zahraničný, ktorý vám dvihne telefón, keď sa tam budete snažiť dovolať, alebo vám odpíše do dvoch dní, takže my odpísujeme v rámci jedného dňa, alebo sa snažíme, ale že vám odpíše do dvoch, troch, štyroch dní, Takže mám skúsenosť, že do dvoch týždňov, hej. A tak ďalej, no a to je x veci, hej, že to hej. by sme vedeli menovať a vždy je to proste ale... balans medzi nejakou kvalitou služby, nejakou tou udržateľnosťou, som, rentabilitou. Ale doplnil by som, že taká sumarizácia, spáči. keď môžem, že zase taká alibistická obhajova. Znižili sme poplatok v rámci oddelenia Finax Elite. To bol nejaký taký prvý z krokov v rámci poplatkov pred tromi rokmi. Ono to nie je len preto, aby sme sa snažili na základe nižšieho poplatku prilákať väčších investorov, ale mnoho klientov vzniklo tak, že ako postupne, ako sme si ukázali tie príklady, že ako postupne proste doplňajú aktíva, tak my chceme, alebo našou víziou je, že keď budete u nás mať väčší objem aktív, v budúcnosti svojich povedzme dôchodkových úspor alebo teda budúcich úspor, tak už tam máte jeden znižený poplatok. Prinesli sme vlastne nedávno, nedávno pár mesiacov dozadu, točím v júni, sme zrušili poplatok za vklady do 1000 eur, takže už nie je žiadny poplatok za vklady. Priniesli sme produkt PEP, teda európsky dôchodok, ktorý je so zníženým poplatkom 0,6%. To znamená, ak máte možnosť zamestnávateľa, ktorý poskytuje tretí pilier, neposkytuje aktuálne, nemá v ponuke európsky dôchodok od Finaxu, tak nám otvorte dvere, radi sa prídeme do vašej firmy odprezentovať, ale tam máme vlastne poplatok 0,6, aj keď to sú viazané dôchodkové peniaze. Priniesli sme inteligentnú peňaženku a bystrý vklad, ktoré sú 0,5% vrátane DPH, takže bez DPH je to 0,4% niečo, takže... Plus máme zlavy. Si plus máme akože... Ako, že ja za sledujem ne? taký ten, ja to vám, že efektívny poplatok, čiže no. akože, reálne dávam do pomeru Ako zaplatené poplatky napríklad v mesiaci voči priemernej priemernému správanému majetku, akože celkovo všetkých klientov. že sa pohybujeme niekde buď mierne nad, alebo okolo 0,8% ročne hej, bez daní. 0,8? Áno, som Vieš, aký je priemer... Teba sa spýtam. Vieš, aký... Je... Dám hádanky. Vieš, aký je priemer Management celkových nákladov 15 najväčších podielových fondov na Slovensku. Akože je to údaj pár mesiacov starý, verím, že odtedy sa to nejak extrémne nepohlo, tak raz za pol roka. blízko, toho, blízko toho, 2%. Aj, 2%. 2%. No, to ne, iná, že aktívny z... poplatok je 0,8%, priemer trhu podielových fondov sú 2%. Ako na tie trhové podmienky, aké máte možnosti. Keď chcete byť portfolio manažer vlastných peňazí, rozumiete sa, veríte si máte to naštudované, chcete sa tomu venovať, dneska sú kvalitné možnosti brokerov, ktorí to ponúkajú za extrémne nízke poplatky, ale ste odkazaní sám na seba. A ak chcete, aby vám niekto manažoval peniaze... Dneska, na Margo tohto, to dneska drahý. sme natáčali Finax radi, už neviem, tu sme ich natočili viac, a, že keď to presne vyjde, ale tam pekne krásne Anči povedal, že ľudia, čo si vlastne manažujú svoje peniaze, sú najlacnejší finanční analytici na svete. <laughs> teraz, že prečo? Hej, že, <laughs> akože ty to robíš kvôli tomu, aby si ušetril nejaký poplatok. Je samozrejme, akože jasné, že už keď máš väčšie objemy, už, už tá, tá, úspora je ďaleko väčšia, ale že keď sa tu bavíme, možno, že ušetríš, ja neviem... 20 eur ročne. No. 0,2% nech máš proste aj nejaký objem. Že nech, to aj, nech to aj 100 eur ročne, že keď si to rozrátaš, teda 100 eur mesačne, že keď si to rozrátaš na dni, alebo, ano. alebo dobre, dajme tých 100 eur, 100 eur ročne, a že keď si to rozrátaš na mesiac, je, že aké smiešne čísla to vychádzajú a že treba tak, keď musíš, ja neviem, hodinu, dve tomu mesačne venovať. No. Čo ďalej, častokrát, akože to, lebo veľa ľudí povie, že, á, že, to, aby som si nakúpil, ale vieš, väčšinou je to aj nejaké čítanie no, okolo. Je to ferová cena, ale... cena za ten tvoj čas vo výsledku. No? Je, čiže zrazu sa bavíme o tom, že naozaj možno nejakých 8 eur <laughs> no. stojí vlastne akože finančný analytik, je, že mesačne. To je celkom pekné prirovnanie. Ale... Akože Áno, každé euro ušetrené vyzerá byť, že je veľký benefit, ale keď si to prerátáš na ten čas, čo si mohol robiť niečo iné, ale hlavne aj ten objem potom možno nejakých dodatočných informácií, ktoré máš, lebo keď si manažuješ peniaze sám, si odkazaný iba sám na seba a na vlastné rozhodnutia. A ešte na akože ono to vyzerá, ono to vyzerá, aké je to jednoduché, ale, ale akože neodvážil by som sa uh, liečiť, alebo nahradiť zubára, keby ma boleli zuby, hej sám, alebo akože jeden extrémny príklad je v vynikajúcej knihe, ktorú sme analyzovali. Aj, teraz som zabudol názov Welt, ale výborná kniha z 99. od amerického investičného poradcu, ktorý hovorí, že operáciu srdca si tiež nebudeš robiť sám, ale že ľudia sa vrhajú do investovania na základe toho, že, že videli akože pár informácií, ako to robiť. A a potom ako keby doplacajú na to, že nevedia, čo majú robiť, keď sú ich portfólia v mínusoch. A moja prax mi hovorí, že, alebo skúsenosť, že investori sú ochotní zaplatiť čokoľvek, keď investícia výrazne klesá a nie likvidita. To znamená, že keď vám tá investícia sa precení o desiatky percent a neviete sa dostať k peniazom, Vtedy ako keby príde to uvedomenie si, že možno aká tá služba bola drahá, aj na základe toho, že bola bez poplatkov. Kriona ja, je to dobrá škola, že mať nejakým bokom nejaký kapitál na hranie, však vieš sa naučiť, ale nebudeš tak investovať pol miliónom. Keď už to vybuduješ, no, už potom sa to tomu. <laughs> Dobre, ešte ďalej, že... Nie taká námietka, trošku som možno neočakával, že príde. Ahojte, na slade s bystrým vkladom bolo na osy Y hodnota výnosu 1,2%. Nebolo to odprezentované ako 3,8% s poplatkom. Ja zareagujem v krátkosti. A jednak je tam ten horizont teda tých 5 mesiacov a zároveň to viackrát bolo spomínané a stále na to upozorňujeme, že výnos alebo ten aktuálny výnos bystreho vkladu je závislý od aktuálnych úrokových sadzieb, a od toho apríla došlo už myslím, že trikrát sa zvýšili úrokové mm -hmm. sadzby. čiže keď sa spúšťal ten bistrý vkrát aj pre tento elit, tak tie úrokové sadzby. Ale neboli. Ja si nepamätám, 3,4 sme komunikovali? 3,3? Ja to ešte a, to bolo dokonca, začínali sme na 2,9 podľa mňa do a, konca 2, 9 máš, pravdu, máš pravdu. Čiže ide o to, že vlastne ten aktuálny výnos 3,8 vlastne v podstate platí pár dní, je od stredy minulého týždňa, v podstate od štvrtka. Ej, čiže je to, je to, pár dní. Takže až teraz, hej, keby sa už keby napríklad Európska centrálna banka nezmenila úrokové sadby, tak od teraz aj najbližší rok to bude tých 3,8% v hrubom plus minus a samozrejme treba si odrátať ešte aj poplatok. Hej, či tu sa bavíme na 5 mesiacov nejaký 1 2, hej, že 10 mesiacov by bolo nejaké 2 4, hej, čiže, či zhruba to vychádza. Tak, hej, že tak to že ten Ako Ako taký... nepoznáte, ten výnos je pohyblivý. Akože poviem dva extrémy, keď zajtra. A to je také zvýsť... zvláštne, že on je ono aj je, že... fixne je pohyblivý, hej. On je aj fixne pohyblivý. To znamená, keď zajtra Európska centrálna banka zvýši tú depozitnú sadzbu na 7%, tak od zajtra budem... Oh, Tyžeň, týždeň na to. Ono tá aplikácia tej sadzby o týždeň. Povedzme, od týždeň máte výnos 7% do momentu. Pokiaľ by ECBčka zase nezmenila sadzby a keď ich zajtra alebo týždeň zmení na nulu, tak od zajtra, alebo teda od toho týždňa, je váš budúci výnos nula. Ale nič to nespraví s tou kolísavosťou. To znamená, že zarábam, zarábam, zarábam a keď bude nula, tak už tá krivka pôjde len do strany. Samozrejme, budeme robiť nejaké kroky, aby to, to nastalo. Aj, aj, akože on to nebude nikdy presne, že napríklad augustová výkonnosť z toho bystreho vkladu bola 0,29, že keď si to dáš v podstate na 12 mesiacov, tak to vychádza až niekde cez skoro 3,3. Mhm. A to ešte bolo vlastne pred tým septembrovým zvýšením, čiže aj tam to bolo, lepšie, že môže byť akože niektorý mesiac horší, lepší, ale... Taký, je to ako, chápte to ako taký sporiaci účet, ktorý je závislý od aktuálnych sadzieb na trhu. Tá filozofia, ktorú máme pri akciách dlhopisov, že kopírujeme trh, tak sme ju preniesli do bystreho vkladu. My vám prinášame sadzby, ktoré môžete získať, keby ste boli banka a ukladali peniaze na medzibankovom trhu. Vy ich môžete získať. Tak. Čiže tu je ešte taká jedna potom otázka, že keď sadzba ECB je 4%, ešte to sa bavíme o tej depozitnej sadzbe, prečo hrubý výnos bystreho vkladu je len 3,8%, či je to spôsobené dlhopismi v portfóliu, čo zase si dovolím odpovedať. A akože skúste si uložiť peniaze v ECB. <laughs> Čiže tá 4% sadzba je akoby pre banky za určitých podmienok, pre komerčné banky, ktoré môžu vlastne vstúpať do operácií s ECBčkou. Čiže štandardne vždy vlastne také nejaké depozitné sadzby, ostatné trhové sú pod tým. Aj tá samotná Ester, čo je vlastne tá medzibanková úroková sadzba, za ktorú si banky ukladajú tú prebytočnú likviditu navzájom, je niekde okolo 39%, že spravila je to tých 10 bodov menej. A to tiež je vlastne ako, že s tým bankami ja treba počítať, že aj tie ETF-ka majú nejaký poplatok. A áno, sú samozrejme v portfóliu 40% sú Uh, zastúpené aj tie, tie dlhopisy, ale zase akože nedá sa povedať, že by bol ten výnos nižší, áno, že jeden ten dlhopisový fond ten výnos znižuje a druhý zvyšuje, hej, mm. že, ale to zasa môže byť môže byť o pol roka úplne inak, hej, že môžu byť tie, akože štandardne by tie štátne dlhopisy teoreticky mali byť na tou úrokovú na tou, osadbu, ale to už dlhšie neplatí, už niekoľko rokov, uvidíme, že či sa potom k tomu dostaneme, takže akože dneska dať 4% v podstate nedokážu ani banky, áno, teraz pri námietka, že Genty to ponúka, že treba potom pozerať ten, ten biznis model a tak ďalej, ale je to pre nich ako keby náročnejšie, keďže si vedia kvázi na tom trhu medzi bankom požiča za 3,9, takže nemajú nejakú motiváciu. Hej. A... Keď si už túto banku nevidím post Finaxu, ktoré, keď sa snažíme nejak promovať aj bystrý vklad, kde by v komentárov spomenutá táto banka, že má vlastne vyšší výnos, akože treba si spočítať dve a dve. Zabudli sme na bankovú krízu, pár mesiacov dozadu to plnilo všetky akože headliny všetkých investičných webov, koľko, pol roka dozadu, tri roka dozadu, to bol začiatok no, ani tohto to roka. Nie. nie. Ani to bol začiatok už. <súdajú> tak, tak sa to zabude, rýchlo sa na no? to zabúda, ten, svet je turbulentný. Ak si pamätáme, tak hmm. akože problém, no akože dobre, tých problémov tam bolo viac, ale jeden z nich bol, že ako mohla tá banka ponúkať tým svojim klientom vyššie úroky, ako boli na trhu. A všetkým to prišlo úplne nelogické, že kto si tam mohol uložiť peniaze. Ale akože pár mesiacov prešlo, zabudli sme, že bola nejaká kríza a mňa tak fascinuje, keď, akože nefascinuje ma to, veď sme ľudia, tak jasne, že špekulujeme, ale že to porovnanie príde práve, práve tu. A proste vidím, že nejaké top banky na Slovensku, ktoré spravujú a majú ten štandardný bankový biznis model, spravujú alebo teda majú vklady od klientov rádovo v miliardách eur, tak si nedovolia ako keby ísť ani na polovičné sadzby, čo máme my na výstrom vklade, že v rámci nejakého svojho biznismodela je to nejak logické a snažia sa z toho vyťažiť. A potom je tu akože inštitúcia, alebo sú tu nejaké menšie inštitúcie, ktoré sú také dráve, že tie peniaze klientov chcú za každú cenu aj... My, akože, to je ten istý model, nechcem to prirovnávať zase, ale že tieto otázky sme zdávali tie roka dozadu, že ako vznikla tá kríza, alebo aké boli nenažrané, a ako boli hladné po tých vkladoch. A vlastne tu máme nie, ten model extrémne podobný. A... Ah, tak akože nechceme malovať čerta na stenu. Nie, je, akože, je nejaký ale vkladov. Je to, je, to, automatické, na druhej strane sú proste rizikovejšie. To je akože nerobí ona dneska hypotéky, ak sa nemýlim, pre, pre hm, retail. Nie. alebo nejaké takéto veľmi bezpečné aktíva pre banku, však pre banku je to aktívum, zabezpečené majetkom, ale že naozaj ide o rizikovejšie požičky, vieš, nejaké biznis Existujú požičky. fond na ochranu vkladov, samozrejme, že to nič nechceme strašiť, ale akože bol by som opatrný v tých rozhodoch. Tak hlavne, akože... Pff, ak, ak vyberám veš, ešte jedna myšlienka. Ak vyberám... V konečnom dôsledku, že áno, hej, že stále sa to opakuje aj, aj akože celkom že stále to isté opakujeme a stále to tým ľuďom nestačí, hej, že ten výnos podaní je nižší, keďže pri tom bystrom vklade, akože ja to zase nechcem tiež, hovoriť, že za každým, ale proste pre Slovenský daňový daňových rezidentov po roku oslobodený od dane, do 500 eur oslobodený od dane kedykoľvek. Čiže čistom, keď mám 3-3, zostáva mi to celé, nemám tam žiadnu viazanosť. A akože aj na margo toho rizika, určite to riziko z pohľadu nejakej diverzifikácie tým, že v prípade Genty banky, a ja to sa teraz ani priznám, neviem, že či nesieme riziko Českého štátu, že či aj tá pobočka aj vlastne spadá pod fond na ochranu vkladu Asiano. Aj. Ale no, to myslím, že pobočka nie iba České hmm. banky. Alebo čiže, akože, či, to je České, ako zase je to jedno, hej, v celej Európe je, to 100 to je 100 tisíc. Ale, ale ide o to, že mám na konci ráj. dňa riziko banky nad 100 tisíc, do 100 tisíc mám v konečnom dôsledku riziko štátu, hej, ale tu v podstate mám riziko celej, celej Európy v prípade bystrieho vkladu. Hej, že je Aj. to všetko proste kryté štátnymi dlhopismi, naozaj niekoľko tých štátnych dlhopisov, ale niekoľkých krajín. Takže akože... A nenesiete riziko Finaxu? Tak. tak. Čiže dôležité. akože zatiaľ som ešte nenašiel ten dobre, Už keď to zdvihnú na 5 poviem že áno, že akože ten výnos je zaujímavejší. Ako ak vyberáš investíciu na konci roka podľa toho, že si zoberieš zoznam všetkých fondov a vyberieš si vždy ten, ktorý mal v danom roku najlepšiu výkonnosť, tak by si v histórii nikdy neprekonával trh. Ak vyberáš správcu svojich peňazí podľa toho, že si zoberieš zoznam a vyberieš si toho, čo je najlacnejší alebo vyberáš banku podľa toho, ktorá ponúka najvyšší úrok na terminovanom vklade, tak to je veľmi podobné. Tak, presne, že zlá tá myšlienka, proste na prvom mieste tá odolnosť toho riešenia. Dobre, také v krátkosti, ako pracujete s limitom s cudzími menami? Mám u vás zhruba 60 tisíc, ak si spravím nový účet v českých korunách a pošlem 1,5 milióna českých korun, to je aktuálne v prepočte, sa dostanem cez 100 tisíc. Dostanem sa do elit, ak je otázka, že či vieme prijať české koruny, tak nie. Vieme prijímať iba eura. To znamená, tak, tak to. prijať české účet... koruny a skonvertovať ich do eur vieme. Účet v českých korunách máme v Českej republike. Alebo keď si sám skonvertujete peniaze a pošlete eurá, tak vieme ich prijať aj v eurách, takže aby som bol v tomto. Ak je tá otázka... My to Ej, tak, takto, že, že nemáme že... portfólia českokorunové, ale české ano, koruny normálne príjmame. Áno, príjmame, ale ak tá otázka smeruje k tomu, že si chcete nechať české koruny a mať ich zainvestované ako české koruny bez konverzie do Eura tak to dneska nevieme. Elit klientom, akože bude to otázka dní, Elit klientom vieme sprostredkovať aj príjmanie vkladov v amerických dolároch a... a cez službu brokery, že si sami vyberú, kam chcú investovať, tak vieme investovať aj v amerických dolároch. Ale bude to otázka pár dní, že práve prebieha taký finálny proces. Ale odpovedň na tú otázku je teda, že by sa stalo elit klientom, hej, že pozeráme na celý ten majetok. Tak. Ešte taká v krátkosti, akože bolo to povedané, máme u vás viacerí členovia rodiny rôzne typy účtov a spoločne viac ako 100 tisíc eur. Ide o mňa, dvoch synov a ex-manželku, každý so svojím účtom a inou adresou trvalého pobytu. Sú elit, stačí sa ozvať. Dobre, a, a teraz, nie? že kam? A, a teraz, dobre, doplení... si tak zaváhali, oh. že akože keď je ex-manželka, sa nepočíta. <laughs> keď je ex-manželka v jednej domácnosti, Aha, tak som to, to povedal. Tak no. sa Kež... počíta. Čo? Je Asi to s takým tým predpokladom, že akože pracuje sa s tým, že ste členovia jednej domácnosti alebo ten budgeting je proste spojený. Logika ne, rodiny ne? je, že nespájam všetkých bratrancov, prepad, že si do <laughs> to toho skáčam. Uh, pointa tej rodiny je že nechceme to úplne spájať, že skrz na skrz uh, vysvetlím aj prečo, je, že častokrát sa deje to, že keď je hlava rodiny, žena alebo, alebo muž, tak porozhadzuje častokrát je aktíva na deti, manželku, ale ale povedzme, že ten muž sa o to stará. Alebo častokrát sú príklady, že žena je taká financmajster v rodine, ale niečo má hodené na muža, niečo na deti, ale tá logika vychádza akože z jednej osoby alebo niečo hodí aj rodičom a stará sa všetkým o to jedna osoba. To je tá pointa jednej domácnosti. Nechceme spájať ako keby mimo jednej domácnosti rodiny kvôli tomu, že ak vyberiete peniaze a klesnete pod 100 tisíc, nie kvôli trhom, ale kvôli vašim výberom, tak my vám ten elit musíme zrušiť. A keď tam spojíme vašu pani ex a ona vyberie peniaze, alebo vy vyberiete peniaze a jej zrušíme elit, tak jej potom budeme musieť vysvetľovať, že prečo sme jej zrušili elit. Akože my jej nepovieme, ale dovtipí sa, že niekto vyberal. Takže nechceme tieto... Hmm. Akože, tu diskrétnosť. Toto kung fu, tam, tam, tú, tú, tú diskrétnosť chceme zachovať a keďže že nejaké prípady boli, že nejakú logiku nám to dávalo a spravili sme také obchodné rozhodnutie, že sme spojili. A presne toto je akože živý príklad, toto sa stalo, že nás klient bral a kontaktoval nás klient, že ste mi zrušili elite status a že hej, nemáte tu dokopy aktíva a, a akože no a dostávame sa do stavu, kam sa nechceme dostať, lebo každý si sám riadiť o peniaze a teraz jeden zistil, že aha, tak asi druhý vybral, lebo potreboval, hej. Jasne, dobre, dobre. Ale kontaktujte nás, klientzavinačfinax.eu, spojíme sa, vysvetlíme si situáciu, radi poradíme. Tak, vždycky do, do nejakej miery je to individuálne, však na to tých oldmanežerov v podstate je, máme. Je. Ale tá myšlienka, si myslím, že si to popísal dobre. A ešte vládu, ešte máme to... No, a ešte dve otázky. Áno, už, už už že akože po už počet účastníkov upadá, ale stále ešte dosť ľudí sleduje. Z čoho vychádzate pri prehodnocovaní portfólií, ako často ich efektívnosť vyhodnocujete? Vychádzate aj z aktuálnych vedeckých štúdií. Prečo máte napríklad small caps, size premium a nie iné premium? Tam tá otázka pokračovala, že prečo ideme... Aké premium? <laughs> v tomu ani ja, ale akože predpokladám, že veľkosť premium znamená, že teda ideme podľa hodnotovo vážené indexy mm -hmm. a že prečo nemáme value. Okay. Yes. A ja to opäť zopakujem. Nie akože snažíme sa držať naozaj to jednoduché pasívne investovanie. Samozrejme, môžete ho napísať a presvedčiť nás. Uh, akože to, že už by sme napríklad vybrali akože nejaký konkrétny prístup, že uprednostňujeme nejaký value investing. Uh, čo akože nevylučuje sa to úplne s tým, že... Alebo že tieto dve veci sa trošku vylučujú, čo tu je povedané, že, uh, že výkonnosť small cap value než market weight akože to stále môže byť, že aj to value je market weight, že sú to ako keby dosť také dve rozdielne veci, takže to úplne neviem, že akože to, kam to chcelo ísť. Ale stále akože držíme sa tých market weighted indexov, nechceme od toho upustiť, chceme robiť to pasívne investovanie, že ale akože stále tie štatistiky všetky ukazujú, že a mať prostate klasické indexy dlhodobo je to najistejšie a ja nech sa akože hovorí, že najvýnosnejšie a to ten pojem úplne nemám rád, lebo viacka to tu aj odznelo, že mm -hmm. nie je úplne cieľom maximalizovať výnosy. Keby našim cieľom bolo maximalizovať výnosy, tak určite tie portfólia vyzerajú inak. Eže, čiže tu sa pozeráme na nejakú stranu zasa toho rizika a výnosu a možno aj nejaké také univerzálnosti a istoty. Takže z tohto pohľadu to pasívne investovanie chceme robiť a pasívne investovanie je podľa mňa akože market weighted, aby to bolo pasívne investovanie. Čiže aj tie portfólia tomu zodpovedajú. Eže, akože samozrejme, robí sa nejaká revízia, ale tá revízia skôr ja, akože áno, začali sme to možno minulý rok riešiť, že dovtedy, akože otvorene hovorím, sme to nerobili a tá revízia hlavne stojí na tom, že či v danej triede aktívne je možno nejaký zajímavýší fond um, s lepšou tracking difference, možno lácnejší a neviem, takéto veci, tiež je hlavne to prispôsobenie portfólií tej trhovej kapitalizácii, teraz v rámci tej revízie je aj nejaké prispôsobenie durácie v odporúčanému horizontu, a prípadne nejaké doplnenie tried aktív, ktoré tam nie sú skôr z pohľadu regionu, aby to bolo ešte aj, dokonalejšie aj. pasívne investovanie. A Takže... ja doplním, že prebieha vo FINAXe aj vlastne, alebo existuje investičná komisia, kde nie sú len zamestnanci alebo akcionárov FINAXu, ale sú tam aj ľudia z mimo FINAXu v tej ako keby investičnej rade, v tej investičnej komisii. A vlastne ak štandardne raz polročne táto revízia prechádza a rad používam argument, ktorým sa tam riadíme že ak sa zmenia váhy rozloženia majetku vo svete, to znamená, že nebude mať najväčšiu trhovú kapitalizáciu americký trh, ale bude to jedného dňa. Čínsky, japonský, Londýn, Európa, akože čokoľvek, tak my sa tomu prispôsobíme. Akože tá logika je postavená presne na tom, že nechceme voči tomu bojovať, ale tento trend sa nedie. Tento trend sa nedieje a samozrejme, on keď sa udeje, tak sa nebude diať na viditeľne na pôročných horizontoch, bude sa diať na 5 ročných, 10 ročných, na, dekádach a sme pripravení sa tomu prispôsobovať, ale zatiaľ sa nedie. Dobre, dám ešte poslednú otázku. tiež taká možno trošku viac filozofická, že máte stanovenú nejakú hranicu, koľko maximálne produktov by ste chceli ponúkať? Je niečo, čo by ste nikdy nechceli ponúkať? Napríklad bankové služby alebo iné? asi zasa odpoviem ja, a nemáme, ale akože že nemáme stanovenú tú hranicu a akože ja si ani nepoviem, že či teraz zase to niektorí iní ľudia budú potom vkladať nám do rúk, že vlastne Finax bude robiť chcieť to a to. A akože si nejaké ani limity v tom, čo akože v druhu tých produktov, ale zároveň to neznamená, že niečo slubujem alebo nad niečím rozmýšľame. A akože taký náš cieľ je naozaj prinášať tým klientom výhodné finančné produkty a popri tom vzdelávaní. Zasa na druhej strane, a myslím si, že zo začiatku som to bolo hlavne ja, taký ten zástanca, že som dostlačil takú tú, tú úzku produktovú líniu a radšej sa fokusovať naozaj na jednu vec a poriadne a lepšie to komunikovať, lebo to je, presne to je aj vidieť, že teraz, ak sa tá naša, to, to, naše menu rozšírilo, čiže na to reagovali tým, že sme trošku zmenili ten onboarding, tí, ktorí ste si otvárali účet v posledných týždňoch, ste videli, že sa to trošku zmenilo. Práve preto, že tá ponuka sa rozšírila, čiže treba to nejako aj ux od tých ľudí naviesť, vysvetliť, že čo je na čo. A samozrejme, keď sa tá ponuka bude ďalej rozširovať, tak to bude stále ťažšie a ťažšie. Ale zasa nevylučujem, že by, keď naozaj budeme schopní aj v iných oblastiach, ako financií, samozrejme, stále priniesť niečo zaujímavejšie a bude to dávať biznisovo zmysel aj, aj z pohľadu tých klientov, tak, tak prečo nie, ale akože neznamená to, že niečo konkrétne je na stole, aby, aby to hneď ľudia akože nejakým spôsobom nebrali. A my sme sa nikdy netajili tým, že nechceme robiť akoby to vzdelávanie alebo tú, takú expertízu len vyslovene v investovaní, ale že skôr sme sa vždy považovali za takého partnera tých osobných financií a to automaticky zahrňa iné produkty. Však aj to vidieť už aj v podstate na tom Fimbotovi, že je to, je to určite nástroj, ktorý presahuje výrazne ďalej za to investovanie. Aj vlastne ten náš obsah v podstate. Takže m, nič nesľubujem, o ničom konkrétnom zatiaľ neviem, ale môže sa stať. Ja by som povedal, že v budúcnosti akože je to jeden hlas vo Finaxe, uvidíme, či sa mi podarí presvedčiť aj kolegov, ale v budúcnosti to som, zvedal, by som rád povieš. videl, ako keby uh, dve možnosti. Jedna je taká reálnejšia, druhá je trochu taká menej reálna. Tá reálnejšia je portfólio realitných fondov, aj keď je to akože veľmi náročné, ale niečo na báze toho, čo robíme. To znamená, my nie sme motivovaní nejakým fičkom poplatkami z produktov ale myslím si, že vo svete existuje množstvo naozaj že kvalitných realitných fondov, ktoré sú častokrát dostupné od vysokých súm, od pol milióna eur, štvrt milióna alebo dolárov, štvrť milióna dolárov a podobne, sú väčšinou uzavreté. A vnímam ako veľké riziko si vybrať len jeden a investovať do neho. A akože taký môj pohľad je, že ak by sme mali tú, tú schopnosť spraviť takú, že, že tú expertízu a analýzu na niekoľkých desiatkách a spraviť také diverzifikované portfólio niekoľko desiatok celosvetových realitných fondov. Môže to byť zaujímavé a tá diverzifikácia akože vždy fungovala aj počas krízy. A je to ako keby cítiť, že, že tá skúsenosť investora alebo ten dopyt nejaký existuje. A to je taký jeden pohľad. A napríklad, že Veľmi zaujímavý pohľad je podľa mňa také, že obdobie, a zase do neho dostávame, obdobie spred finančnej krízy, bol štandardným produktom švajčiarských privátnych bank riadené portfólio korporátnych dlhopisov, ale to chce akože tým ľudí, čo to analizuje, tie portfólia vyzerali tak, že ste mali od 40 do 80 korporátnych dlhopisov namixovaných spôsobom že dáte milión a oni sa vám o to starajú, tak ako sa vám vo Finaxe staráme o etf že vy keď vložíte, automaticky sa zainvestuje, my robíme rebalancing, tak vlastne riadené portfólio korporátnych dlhopisov fungovalo takto. Nemilme si to samozrejme s korporátnymi dlhopismi, ktoré poznáme zo Slovenska a okolitých štátov, akože bavíme sa o korporátnych dlhopisoch, ktoré majú rating, sú obchodované na medzibankových trhoch, a tak ďalej, a tak ďalej, že majú minimálne emisie 300 miliónov eur, a, a podobne, že proste má to nejakú úroveň tých ratingov. No a toto vždy ako keby fungovalo, len je to extrémne náročné, a ono to vždy fungovalo do momentu, kým prišla finančná kríza, ono sa všetci čudovali, že jak je možné, že také portfólio padne o 40%. Akože niečo skrachovalo, niečo išlo ďalej, ale aj takéto portfólia majú volatilitu, takže Myšľo nám tu chce z toho spraviť aktívny krámek. <laughs> akože skôr, akože vízia jedného dňa sa elit posunie, veríme tomu, že sa elit posunie na to, že ako dneska je priemerný majetok elit klienta 150 tisíc, tak on sa stále posúva smerom nahor, ten priemer. Uh, tak akože ja som presvedčený, že v budúcnosti sa ten priemer bude zvyšovať a podiel klientov, ktorí majú pol milióna, milión a viac, sa bude zväčšovať a my budeme určite cítiť, lebo Viac peňazí vám otvorí príležitosti, ktoré ste predtým nemali. Budete atakovaní možnosťami, ktoré ste predtým nemali. A ja sa rád na veci pozerám tak, že ak niečo existuje, rád by som mal to najlepšie z najlepšieho. Alebo minimálne k tomu spraviť nejakú analýzu <laughs> Dobre, a expertízu. Krásny záver. Dobre, ja ďakujem vám, chlapci. Ďakujem za vaše insajdy, že ste nám trošku prezradili o Elite. A mňa to veľmi zbavilo. Ja vám teda ďakujem, dozvedel som sa tiež nové veci, o ktorých by som mal vedieť. <laughs> Čiže trošku sa možno aj hambím, ale, ale dobre, dobre, však super, je už, je už vidieť, že proste ten Finax je naozaj už pomerne veľká firma a nedá sa sedieť na každej stoličke. Takže vďaka, ja viem, že sa to páča aj ostatným. Ja teda ďakujem za pozornosť, zase sme teda to poriadne potiahli, ale však bolo to výborné, už taký skoro polopodkaz sme z toho spravili. Mm. <laughs> Čiže super. Takže veľká vďaka, všetkým prajem pekný večer, dobrú noc ešte, ďakujem za dôveru. A na ďalšom webinári môžem už prejť takú malú úputovku, sa môžete tešiť na Jančiho a Ďuriho. Uvidím, že čím to teda prídeme odmoderovať, alebo si to zvládnu sami. Takže veľká vďaka všetkým a dobrú noc a ďakujem za ďakujeme za dôveru. Ďakujeme, Ďakujeme pekne, dobrý večer. Pekný večer.